Dámy a páni, ladies and gentlemen, vítám vás tu pekne krásne na pokračovaní dnešného dňa. Playoff musí predsa len pokračovať aj nejakým upper bracketom. Dneska sme sa prebrúzdali akurát cez to posledné prvé kolo Lovru a teraz ideme pekne krásne na Team Falcons a Team Gaming Gladiators. Za mňa, pre nás určite match of the day, už tu vidíme diráčia relaxovať. CYO je tam akurát prenechal teda svoj spot, budú tam kluci vymýšľať ten draftík, ale vyzerá, že gladiátori rovno pôjdu znova po ten poriadny aura early mid game pushing. Jo, na tlačenie, aby tu Hrvatsbere tam dokázali kľudne akoby zničiť do 25. a ten Chen je ten najlepší support, s ktorým to ide. Mnohé týmy som tu už ale videl predsa len s tým Chenom nakoniec začne straglovať a actually tú hru neukončiť. Takže som zvedavý, či akoby tentokrát to dokážu možno tí najaktívnejší. Do toho tam bude Tofu a Show Rubik, čo je jeden z tých najlepších akoby pikov, čo sa týka support versus Weaver. Či už to bude carry, či už to bude support, aj keď pravdepodobnejšie u Falconov to vždycky hrávajú skytera na carry, tak well, bude tam vždycky to stolen Sukuči. Tofu a Ašovi sa tá hra bude hrať teda o niečo krajšie. Aj keď tu tým pádom gladiátori ukázali teraz to support duo celé, Falconovcom tam ostal ten Tomcek, no jo. Sandkinga nakoniec mali zabanovaného, takisto sa zbavili teda gladiátory predtým aj toho Primla, aj toho Timbra, Panga, Dooma. No ale nekali tam jednoho veľkokládometa. A to by mohol byť práve Malrinovský, jeho position to midový Tomcek. Veľmi dobrý panáček, aby tam mohol vypínať obi dvoch týchto supportov, aj keď neskôr s nekými tými mekáčmi, hand of guardmi, pipami. Ja, tam samozrejme ten jeho survive bude väčší. Ale Falconi nám idú priniesť ten najkrajší, starý, dobrý Dota 1 matchup a counter. A jednu z najkrajších vecí, kde Enčka versus Chen. Tu môže nabrať na obrátkach, hlavne keby sa teoreticky ešte dostal u Falconov napríklad túto sneaking zázrakom nejakému tomu agáču, by to mohlo byť neskutočné. Ale well, jo, minimálne ten early game, takisto s creepami proti creepom, ovládanie creepov proti ovládaní, tu by sa mohli diať veci. Hlavne je tam ale proste ten faktor toho, že Rubik síce akoby nejaký ten trading a damage navrst priniesie, ale není to burst damage na to, aby dokázali zabiť tú Enčku. No tá iba cez nejaké tie Nature's Attendance tam bude schopná to ustáť, spolu s tým Weaverom je to veľmi silná linka, na ktorú sú Falconi ešte k tomu zvyknutí. A k tomu veľmi ako early oriented zase akoby začiatok toho celého draftu od Falconov, musím povedať. Tam ako budú čakať akurát na nejakú možno levely a blinku od Tonska a do toho tam budú furt behať. Predsa len Oliver Lepko, náš slovenský jediný hráč, ktorý sa tu momentálne na Riad Masters ešte nachádza. Je reálne to najaktívnejšie carry, ale má proti sebe podľa mňa to druhé najaktívnejšie carry a to je Diráčio. Možno by sme tam mohli akoby urobiť porovnania ešte iné, ale tu sa poďme porozprávať o tom Underlordovi, ktorý je predsa len number one offlane hrdina pre GG skvadru, pre Acea, pre ten Aura Gaming. Tam zrazu urobili znova gladiátori tú jednu vec, ktorú už abuzovali párkrát na tomto turnaji. A to je, že nielen ten offlaner tam urobí predsa len nejaké tie gravesky a nejaké tie aury navíc, ale tu budú mať k tomu ešte toho Chena s ďalšími aurami. Ja budú mať tým pádom akoby tých aur dvojnásobok a hlavne gladiátori sú jediný tým na tomto turnaji, ktorý fakt ako podľa mňa najviac abuzujú tú samotnú bránu, jo, a ten pohyb po mape, ten makrogame, ktorý tu vedmený ten gladiátorský speciál teraz môže priniesť. Jo, chýba tu ešte možno, ako je tu otvorená stále tá babička, ktorá mi príde ako snapfireová, ako ten najviac obvious choice pre Falconov. Jo, je tam stále open napríklad aj Darkseer, ktoré už takisto aj na Amarovi hrali, keby tam chceli možno akoby zabrúzať ešte s nejakým aj position for Tonskom. Jako tam sú možnosti, ale otázka, čo tam ako chcú lejniť do tej Templári, pretože tá môže byť aj v Quinnových rukách a môže to byť aj v Diráčiových rukách. Jediná vec je jasné, že Ace bude mať Underlorda a to support duo tam bude jasne rozdané. Urzič nakoniec, počkať, Falconi sa tu pôjdu zahrať so všetkými predpokladmi. Zatiaľ hrali len a len Weavera na carry, ale tu pôjdu ukázať svoju flexibilitu, bude to Urzič. Ale pozor, chat, toto je Team Falcons. Ja by som sa ako úplne zas tak nečudoval, keby chceli hrať nejakého Weavera na offlinku, alebo nejaké to secondary carry pre Amara, ako sme videli vedľa toho Slarka.
A i keď jako teraz obvious choice bude, že by to mala být teda Urza na carry, že je velmi dobrý meča proti tomu Underlordovi, jo, takisto velmi dobrý roštejker k tomu, a takisto jakoby rýchly panáček celku na gameplay, nějaké ty poriadné do ty dvojky. A do toho vyzerá, že Falconi teda počítají, že by to mala být Quinnova midová templára, že je dobrý matchup do toho Tonska, ale myslím, že to nebude možno pre Malrina úplně zase taký velký problém to podle mě vytradovat. A vyzerá to, že si půjde teda tým pádom zahrať možno kryt toho position for Weavera tentokrát. Alebo to bude Amar na nějakom offlaneovom carry Weaverovi, jo, jako tu od Falconov právě je to ten problém, že to prostě teraz musí jako by gladiátory dobře prečítať a zjistit, čo je tam v hlavách Auiho na týmu Falcons tentokrát. No, Slardar nakonec teda banned. No, to je zrovna panáček, čo sa pikuje skôr proti tomu Weaverovi, ale teraz by jim to tam samozřejmě s tým minus armorom teda tiež úplně nevyhovovalo. Jo, do toho majú, ale Falconi fakt jako explozívny burst už cez toho Tonska, do toho cez toho Urziča neskôr. Jo, minimálne tých otravných dvoch supportov, kde budú môcť mať ten velice deep vision cez toho nenápadného Sukuči, možno jako Vývroša. Do toho Enchu, ktorá by mala zabezpečiť možno ten vrchný laning phase. A last pick Falconi podľa mňa budú mať pre toho Amarovou hrdinu. Jo, čo jako z tých offlanerov, tam je podľa mňa Darkseer open. Tady není úplně s tím Weaverom ta nejlepší kombinácia, ani úplně ten najtypickejší pre Amara. Je tam stále Marzík open. Jo, jeden z mála, protože všetkých ostatních už tam gladiátory vedmi zabanovali. Marzík je tam možno ten jeden z posledných takých těch jako signature panáčků. Ještě je tam Razer open, ma napadlo, a well, nakonec tam gladiátory teda banují rovno toho Darkseera. Jo, tam je pravda, že Falconi nemají vůbec žádný teamfight, jo, ale takisto ani gladiátory tam nemají vůbec žádný teamfight spell. Jakoby obidva tyto jako týmy se tu budou hrát akorát Speed of Melisom, nějakými Chen Creepami, Rubik Steelami, jo, a Psionic Trapkami, jo, ale jako žádný jako velký super teamfight tam nebude. Jo, je otázka, jako jsou Falconi ale připraveni na ten deadbow s tým Chenom. Ten je přece jen jako něco signifikantnější, jako nějaká jedna creepová armáda od Enchky, potom neskôr hlavně, jo, v tom midgame. A někde tam jakoby ještě přijde většinou ten free shard zdarma, je tam zrazu jako nějaká ta velká ještě golem aura na HPčka, jo, do toho tam Underlord má nějaké ty věci navyše. Gladiátory se to teda zhrajou a oni hlavně mají last pick, takže oni tam můžou pak jako před diráčia piknout nějaké carry, s kterým to půjdu rozsekat celé. Je tam open například Faceless Void, kde by chceli hrát takuto jakoby late game jádu a zároveň celku dobrý matchup aj do toho Weavera, aj celku do toho Urzu, povedzme. A jo, bude tam možná jakoby zranitelný na ten burst, ale ten je tam jakž takž limitovaný, by som povedal u Falconov. Já z Aui jakoby přemýšlel, čo jim tam bude vadit najviac. Slarka nakonec zabanovali sami, aby to nehral Diráčio. No, teraz ale mají posledních 25 sekund dohromady Falconi, aby nám teda ukázali ten posledný pick. A otázka, či tam fakt jako jdu vyťahnuť. Je tam ten Marzík open teoreticky, který s tím Weaverom jako tam může fungovat jako taky celku default. Pre Amara, je tam Razer open. Všetko ostatné viac menej. Tide! Tidehunter! Má zatiaľ na celom turnaji jednu jedinú prehru. Ale Falconi pôjdu tohoto rybieho chlapca vyťahnuť rovno v upper brackete v hre, kde sa hrá o postup do top trojky. Tide is in the house! OK, OK. Zrovna je proti té Templáre, to bude velice dobře fungovat, aby tam jako znižovali ten damáž. Na obi dvou stranách teda už budou nějaký ty Aura Gamers. A zrovna Falconi teda z Ike, to není žádný Amaro, úplně najtypickejší úplně panáček, tak zrovna on na tom Tideovi občas vždycky zasvětí, keď se to tam hodí, keď jsou všetci ty ostatní oplanery prostě zabanovaný, keď se možno ten Marzík hodil menej, tak si vybrali toto. Teraz si musí ale Diráčio vybrat, či chce hrát na carry, jo, tu Templáru, alebo tam přijde ještě ten last pick pre něho. Jo, protože ta Quinnova Templára podle mě má na midi jako ten matchup OK. Jo, tu ale větší problém. Bude možno vymyslet jako něco na tu spodnou stranu a bude to Vinda? To může být stále ještě Vinda kludně pre Quinna, ale nakonec ne. To bude Diráčio so zrzavou Vindou. OK, gladiátory sa takisto ako idú trošičku zahrať, ale vyzerá to, že proaktivita bude nielen na jednej, ale aj na druhej strane. Povedal by som, že trošku pomalšie to majú o niečo Falconovci,
gladiátory, ale takisto tam budú mať akoby celku ako greedy dva kóry v podobe Diráča plus Quinovej Templáry. Jo, je tam síce akoby ten double aura gaming cez Acea a Celeriáša, ale obě dva týmy ako si myslím, že môžu mať ako pomalší rozbeh a potom príde ten timing, kde sa to bude absolútne rúbať. Tu už sa ale spoločne môžeme len a len usadiť. Ja vás tu v našich českých a slovenských končinách pekne krásne chcem všetkých privítať. Či už sedíte teraz momentálne na gauči, ako pozeráte iba tu do tú dvojku, lebo vás to baví. Alebo idete napríklad fandiť vašemu synovi, prípadne napríklad tej skyterovskej rodiny, jo, a rodičov a deda a pravdepodobne priateľky a pravdepodobne všetkých ostatných aj na čele s obsom. Tu sa teraz všetci stretávame, tu u nás, v tom Twitchete. A ideme sa pozrieť, či Falconi zvládnu tento jeden ťažký súboj, kde si myslím, že každá táto jedna hra, jo, v celej tejto BO3-ke sa heavily bude rozhodovať tých prvých 20 minút. Obidva tieto týmy sú zvyknuté si tam ako z toho laning phase-u a potom zobrať nejaký ten mini lead gladiátory ešte viac ako Falconi. A gladiátorov všetci poznáme, jo, len a len. Jo, klasicky v tej zóne, kde by najradšej vyhrávali všetky hry za 25 minút. Či sa im to ale podarí proti tomu najsilnejšiemu týmu a hlavne budú ešte k tomu proti crowdu. Minule si to užíval Quinn predsa len, ak si pamätáte, akoby ten klip s tým uškom. Bolo to presne proti nejakému akoby mena týmu a myslím, že to bolo zrovna aj proti Falconom, ak sa nemýlim. Takže, well, teraz sa dostávame k tomu, kde znova bude pravdepodobne dosť heavily crowd, jo, čentovať akurát tak ten domáci tým Falcons. A gaming gladiátory ale z tohoto môžu pekne krásne zobrať nejaké to tempo. Môžu zobrať nejakú tú Hunt for Blood taktiku. A uvidíme, či Diráčio bude schopný teda dneska poriadne podajvovať nejaké tie vežičky. Ideme sa pozrieť do Game 1, ladies and gentlemen, na tým Falcons versus GG. Nám teda oficiálne pekne môže začať. Ajajajajajajaj. Tu by sme sa všetci najradšej samozrejme chceli dostať k tým všetkým trom plným hrám. Chceli by sme kľudne vidieť maximum od týchto dvoch tímov, ne že ne. Uvidíme, či nám tu ale tie týmy teda plne predvedú. Jo, od toho, čo sa stretli viac menej ten prvý deň v group stage, kde vyhrali gladiátory 2-0, tak to nebolo to úplne zas tak super jednoznačné, ako ten výsledok vyzerá, tak tam bol presne ten kalibračný ten deň, kde Falconi začali z 0-4, kde dostali od Spiritov, dostali od gladiátorov a potom prišlo to zobudenie po tom druhom dni po 0-4, to otočili na myslím, že 6-4, jo, a dokončili potom to ešte vedmene na tej prvej priečke, takže stále tam bol vidieť ten ich prispôsobivý gameplay. Celery už tu aj rovno s tým satyrom z face tu pekne krásne pôjde krytovi Saďmanu. Veľká výhoda pre Čena teraz po novom, ktorý tam predtým musel čakať vedmene, až kým sa tam spavnú nejaké tie creepy, aby tam mal impact, teraz už rovno so satyrom môže vysávať manu. Chudá kryt to poznáva instantne. Ej, zide ale na vrchu s Tofu a Ašom ešte takisto vyzerá, že Ocky teraz zobrať tú Bounty Runu, ten tam bude musieť bojovať 1v2 a bude to mať Ace. Rýchlejšie prsty tentokrát. Budú na druhej strane Diráčio medzi tým ale v problémoch. Kláda mu ešte letí na ksich, kde je tam velice low crit. Pôjde ešte pokračovať. Bonusový armor fungovať nebude. A tým Falcons jednoducho berú first blood. Dej Chokio, tentokrát teda odovzdal rovno prvé goldy, ktoré sa teda Falconom budú pozdávať určite. Kryt sa medzi tým teda očividne nechal akorát zabiť tam medzi tým ovežu. Neodovzdal tam úplne žiadne veľké XP nikomu, aj tak sa tam vráti full. Amar ale dole, uvidíme, ako bude teda schopný. Celery tam ešte kvôli tomu prvému engage'u zobral ešte ten defenzívny Divine Favor. On tam má teraz akurát ten bonusový armor navíc, ale nemá tam žiadny penitence, nemá tam žiadne akoby vyvolávačky na toho satyra. Tam budeme predsa len celku cooldown, keď toho prvého si tam ešte stále udržal pri živote. Diráčiho by tam normálne nemal mať absolútne žiadny problém laniť, ale možno lenil. Už na začiatku, keď chcel bojovať o tú Bounty Runu, podcenil tam tú skvadru Falconov, odozdal im aspoň niečo. Amar tu snipuje gašom akurát pekne rangeáka. A mi je vidieť, že si bude musieť akurát teda zapracovať na tom, aby sa k nejakej tej poriadnej farme dostal. Tight sa predsa len na tomto turnaji nenachádza z nejakého dôvodu a je to hlavne dôvod, že nie je úplne tak silný, jo, ako niektorý z tých ostatných offlanerov. To je úplne 100% jasná záležitosť. Celery už nám tu píše vúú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 ú
takisto.
si očividně užívá, keď crowd nezavře pusu a budu samozřejmě čentit proti ním, budu fandit právě týmu Falcons. Nevím, ako to máte vy, kterému z těchto dvou týmů teraz momentálně fandíte viac. Samozřejmě jsou tam nějaké ty naše slovenské a české srdcia, aby se možná Oliver dostal čo najďalej. Ale já osobně samozřejmě už v této fáze, keď se jde do top trojky, tu ide len a len o to, kdo hrá krajšiu dotu, kdo pochopí a prečíta ten enemy tým lepšie, komu to bude klikat lepšie v ten správny čas. A zrovna tieto dva brutálne európske powerhousey, tie nám to teraz rovno pôjdu ukázať. Poďme sa vrátiť rovno na spedin game. Maurin by mal podľa mňa dostávať minimálne od Kvina niečo. Maurin tam písal, give me creep, please. No, jako Maurin zatiaľ má 3 creepy, akurát proti Kvinovi, ktorý má ale aj tak 3, nejaké tie 2 nedáje k tomu. Vyzerá, že Maurin si tu teda uvedomuje, že bude musieť bohužiaľ tu hrať from behind, ešte si skúsi aspoň Rangeáka pekne avalančom zabezpečiť. A ako je tam teda pre druhou minutu, aspoň nejaká tá farma teda bude. Tým, že ale Falconi majú celku ťažký matchup aj pre toho Tyda. Neúplne ideálny matchup na mide pre toho Tonska. Gladiátory tu majú podľa mňa veľmi dobre nastavený, teda ten laning phase, aby mohla proste tá ich taktika deadballu potom v early midgame fungovať. Jo, Kvin už odklády, teraz dokonca aj trošičku dostal. Maurin pôjde abuzovať aspoň tú agresívnu silu teraz. Avalančom pekne zabezpečuje aspoň ten trading. Tam každý ten jeden takýto creep veľmi podstatný. Jo, ako tam Kvin k niečomu vôbec bude chceť pustiť. Maurin medzi tým si pôjde akurát teda po tú spodnú waternu, takisto tam bude mať teda ten malý reset. Sneakingovi sa tam podarilo na chvíľku nájsť aspoň nejakú tú poriadnu harpiu, ešte tam dokonca medzi tým vypuluje pekne ten easy camp do toho steknutého kempu. S harpiou tam ešte Tofu Ašovi stihne dať zopár na ksicht. No a predsa len aj na jednej, aj na druhej strane by mala byť tá safelinka podľa mňa celku zabezpečená. Vyzerá, že Tyráčiho potom, že tam vyfídil akurát ten first bladíček. Ten by tam mal pravdepodobne mať absolútne fríčko na tej vinde. Otázka je, ako to ustojí Amar. Aký build tam bude? Budú to nejaké základné dva bracery, mana bota, klasika? Alebo od Amara uvidíme nejaký proaktívny blink shard build, aby tam dokázali proste rovno aj chaseovať. Ja myslím si, že to budú pravdepodobnejšie tie aury. Kerit medzi tým otravuje dobré, stihol dokonca ich pekne prebehnúť, aby tam zobral aj ten Lotus, no to si gladiátory nepostrážili plne. No, je tam ale pre Amara, ako by zabezpečené celé to creep equilibrium, aby ho tam ani nemohli úplne chaseovať, je tam pomaly pod tou svojou vežou, má tam level 3, sice 13 creepov, a aj keď Falconi akoby ťahajú mierne za kratší koniec, na každej linke si gladiátory zatiaľ vedere vysetapovali úplne dokonalé, lepšie tradovanie. A nie je ten rozdiel úplne tak obrovský. Aj ten bonusový armor od Celeryho tam pomáha, aby ho tam kryt nemohol proste úplne tak rúbať. Powershotík nebol ale trafený na tú správnu stranu. Kryt teda odíde, HPčka na tradovanie mu ešte ostanú. Jo, kryt sa tam medzi tým bude môcť samozrejme možno prebehnúť pre nejaké tie ako bounty runy k tomu. No a otázka pred čtvrtou minutou, kto to tu prvý pôjde celé rozlomiť. Sneaking zatiaľ zabezpečuje to, že si tam Skitter samozrejme po free farmy, ale musím povedať, že Ace, zase tie jeho kvality na tom Underlordovi, tie dva bracery, early pido v melis hlavne, veľmi podstatná vec, čo si mnoho iných Underlordov proste ani nezobere, ale teraz je to typická vec pre Acea. O, kryt, počkaj tu, ale prišiel na dobrú rotáciu do toho bodyblock ešte na Kvina, preletia sa tam k nemu, a tam bude za 2 sekundy refrakcia, Kvin sa ešte chce dokonca do kryta otočiť, že bejti to celú dobu, refrakcia príde znova, kryt, chce ešte ísť chaseovať. Nakonec zabezpečia kluci akurát obidve tie waterruničky k tomu, Maurin a možno ešte trochu pobotlí toho vývra, aby mohli pokračovať. Oliver má ale na vrchu problém, medvedík čistotný zo Slovenska, healovaný, ale našťastie touto Bambi pomocníčkou, Sneaking. Tentokrát udrží teda Olivera pekne pri živote, trošku ho tam pohýluje naspäť, zo pár tank je tam, ale tento matchup kedysi, keby niekto povedal, že ten Underlord môže uhrať proti Urzovi, tak by bol madman. Tu sa to ale Aceovi momentálne darí, Celery medzi tým možno bude vytradovaný, ten bonusový armor zase trošku to zdržal, ale nebude tak dobrý ako kedysi. No asi 4 nerfy tam dostal popravde akoby ten spelík s bonusovým armorom, pretože to bolo úplne absolútne prestrelené, ak si to pamätáte pred tými celku už dávnymi dobami. Jo, tu ale vyzerá, že Maurin teda zatiaľ si nevie nájsť úplne nejaký ten break. Jo, po 5. minúte predsa len 16 creepov momentálne proti 24, 8 denájov k tomu. Aj Ace proste, hlavne s tým Underlordom, tam absolútne prelázi tu Vava Olivera, ten rozdiel síce není úplne zas tak markantný. Žiadne veľké killy sa tam Oliverovi úplne vyrli, nepodarili, ten Aceov pan Underlord, keď bude mať takto dobrý začiatok, rýchle účko, ten makrogame môžu hrať oveľa skôr. Celery tu ešte príde s tým satyrom nenápadne otravovať celý ten midíček.
Jo, poslali tam Vědmini teda s chudáka Maurina až domov. Jo, ale pojde zkusit sneaking, nějaký engage na Tofuho, má tam ještě golemíka navíc, přichází tam taky z toho ještě bonus podobe kryta. Právě se ten pidov Melis, co tam ale prostě nevě dostat čas, ten swarm tam ale dá. A Oliver si pojde tvrdou hlavou po tento kill. Ještě dokonce s tou urnou pojdu, taky z toho aj pojistat, ten to možno neočakával, ale Falconi jsou ready. Beru dva killy instantně s tou rychlou urnou. Krytou rotation pomohl. Panečnutá offlinka od Gaming Gladiator za trošku otvoreně tejto hry pre Falconov prichádza. No, taky jsme tu nějakou tu dobu přece neviděli nějaké ty poriadné revidže, nějaké ty tučné chapadla. Je otázka, či tu něco bude čerstvé alebo nečerstvé, či tu něco bude smrdět rybinou. A vyzerá, že Falconov za to teda nebude zaujímat, že na začátku teda budu mať o něco menej creepov. Maurin tu čaká, připravil tu sice Quina, ten dostal damage jako zopár. No tam ale ještě Illusion runu, je tam viac než OK, kryt tam pro ně není tak nebezpečný, aj keď s tou urnou se to vypomstit může. Dole takisto Amar s trojkovým krakenom, jo, ten prostě tam bude stát diráč, jo. Mu tam rightclickom reálně nebude dávat absolutně nič pomaly, až možno do té doby, kdy tam nebudou nějaké ty podjadné javeliny. Jo, takisto si myslím, že na tom Tidovskom mistrovi Amarovi, jo, těž uvidíme jakoby teoreticky, keď se dostane nějakým tým killom, nějakým tým Manchor smashom jo, a bonusu ještě, tak neskôr prostě, jakmile tam prostě by vyšel ten early game tomu Tidovi, tam je možnost to brutálně urvať. Pěkně Celery denial tu wisdom runu, on to stíhal s tým satyrom. A já jsem myslel, že tam akurát prostě dobehol, ale nestíhal to, ale on to stíhal denajnuť. OK, gladiátory, budu mať teda wisdom runu pre svůj tým a zároveň enemy tým žiadnu mat nebude, supporti budou trošičku behind. Další bonus, který gladiátorom teda momentálně bude nahrávat do karát, ten element toho, že Amar tam ale může úplně free stát. Jediný damage mu dává akorát powershotom, ale ne, že by ho to úplně štvalo. Na Olivera teraz přichází akorát nějaký ten pokus, tam ale sneaking přijde ještě na nějakou odpověď. Oliver nedostává toho damage vůbec málo, jak si ho tam můžu ještě pohodit naspäť. Tu ale přichází zase Maurin a myslím, že za chvilku přijde nějaký tosík, tofuáš, zatiaľ žije. Už se tam ale preletí sneaking crit, si přijde zobrať další urn charge. A je vidět, že Falconi takisto ako to robí od toho druhého hracieho dňa, neboja sa priniesť čísla rovno v 8. minute port zlava doprava. Na ten makro game se gladiátory celku intenzivně spoliehajú nielen tým, že tam jakoby toho Chena potom neskôr s tou armádou môžu někde natlačit jakoby k nějaké veži, spoločne tam hrať ten deadball. O, tu se ale preletí Quinn smerom na mid. Kryt tam ještě bude připravený takisto, ale Quinn ještě s tím bonusovým armorom to půjde rovno do této korytnačky otočit, nachystá to tam takisto aj Tofu. Tentokrát to ale nevypočítal, možno Quinn dobré, Malry nemal ještě tosík, jak se nemýlim. Teraz mu to tam ještě nadělí aj tak. Damage nie je úplně zas tak malý, každopádně zastavený push od Gaming Gladiátorov před tou 9. minutou, skóre zatiaľ 5-1. Agresívnejšie sa darí hrať práve Falconom, napriek tomu, že nemajú predsa len ako tie early wisdom runy, alebo tu jednu, tak zrovna ty killy jim tam trošku jako znižují ten deficit, ta hra je stále velmi, velmi even. A aj keď Quinn má pomaly dvojnásobou creepou toho, čo Maurin, jo, tam stačí akurát hitnout celku dobrý timing. Facecam je tam dokonce pro 9. minutu teda nachystaná, je to celku jasné, že do toho matchupu podle mne nemůžeme od Maurina ani chceť, aby tam mal nějaký ultra rychlý timing na blink. Teraz s tou facecou nějakou Windlaceou za chvilku tam bude chcet běhat do toho Soul Ring, teda s tím vymaxovaným tosom. Jo, je ten damage hlavně celku dostatočný. Hej, jsme mezi tým chudák na levely 5, aj keď ty prvé levely tam prebiehali celku dobré. Teraz tam ještě společně vyfarmili nějaké ty stečíky prvé. Tu ale Ace bude právě ten target, si ho tam vyhodí ten pidov Melis, bude ale vypnutý absolutně Malrínom. Tofu a ještě mezi tým, že je takisto jeden tučný body block. Quinn to tu pojde s tím hejstom zkusit dotočit ty overprotective vyspy. Nebudu protective enough, aby tam sneakinga tentokrát udržali při životě nakonec, ale Maurin tam zahodil naspäť Olivera, ten si zobere ten ruby kill. Ale tu je Diračio připravený, aby to Oliverovi ten naplně vysvětlil ten satyr. Tam dokonale blokuje, oh, sneaking, God Gamer, sneaking, oh, s tím Saphir Mindstealerem on to tam poblokoval, oni se nemohli cez něho dostať a Oliver nemal nič defenzívneho, prostě nemal ako odísť, ale mal tam supporta k tomu. Tam ideme ještě mezi tým pokus, takisto na Celery Quinn, tam ještě prichádza na pomoc, ale Falconi dneska prichádzajú s neskutočnými zbraňami. Sneaking Gaming, dámy a páni. Doufám, že z toho to uvidíme možno nějaký ten poriadny tučný replay. Toto bol body block, toto bol ten najtučnejší satyr Mindstealera. Kryt ešte si tu nájde samozrejme Celeryho vzadu. Poďme ho tu ešte to fuhašku si teda minimálne vytradovať nakoniec. Tej trojici. Tam toho pesky jednoho pána Kryta panišnu.
Tofu až si zobere dôležité goldy a hlavne XP, aby tam konečne mohol ukázať ten matchup, že by s tým Rubikom jakoby proti Weaverovi mal mať výhodu. Tu ale neskutočne práve outplaymi. Falconi udržiavajú ten early lead, gladiátori tu sú pripravení už pomaly po tom laning phase hrať ten deadball. Hrajú tam vedmenej v štvorici, Celery sa tam pôjde pripojiť tiež, prečo si to po týri jednotku to nemajú. Falconi ako zastaviť, pekný refill od Kerita k tomu. Tu ale neskutočné tempo nadelili dneska Falconi. Prišli hrať očividne rýchlu dotu proti gladiátorom a to, čo sa zdalo, že by od laning phase mohlo ísť jednoznačne na gladiátorskú stranu. A cez tie nádherné executiony. Nám to tu Falconi držia, potvrdzujú nám tie slova, prečo by mali byť možno najväčší favorit, možno spolu s týmom Spirit, možno práve s gladiátormi, Liquidmi na úplne celý titul Riad Masters. Čo pre 12. minútou, ale ani Olivera, očividne kluci teda nezastavia ani náhodou. Tentokrát má takisto svoje nabiehacie keríčko Tofu, až tu doexpuje ten level 6. Maurin je tu ale včas, Toz mu tam letí na hlavu, kláda tiež. Hand of God, ho tu nakoniec teda ešte udrží pri živote, pekná práca od Celeryho, ale toto je len zakránený Rubik. Neprišlo to na žiadny úplne veľký, tučný fajtík. No, zatiaľ ako o Amarovi úplne dole nevieme, ale tam je medzi tým vypušovaná úplne celá tá väža. Amar má 4800 net worth, má viac dokonca ako tam akoby Maureen z midu. No, vyzerá, že s tým Tideom, s rybým chlapcom, ako nebude mať absolútne problém so scalovaním. Vyzerá, že ho tam Quinn ide teraz naštíviť nenápadne s Invizom. On má Amar, on má Blade Mail z prvej. On má Blade Mail, dobre. Zaujímavá taktika, aj keď proti tomu refractionu to možno nebude najviac efektívne. Proti Vindie je to ten najlepší item, čo mohol urobiť, jo? Vezmete tam zabezpečiť to, že s tým Focus Fireom tam tyráči ho nikdy nemôže do ňoho ísť. Ten si ale vybere iný target, ten si vybere práve Sneaking a ten sa ale bude ešte healovať kľudne ďalej. Ten bude absolútne v cajku, tyráči ho medzi tým chce portiť, ale chapadlo dostane rovno na ksicht. Sneaking mu pristane pekne ešte k tomu na ksichte. A toto není úplne ten typ face sittingu, ktorý by sa teda tyráči ho vypáčil. Tam ho vzdelávala pre celé rekoby minulý rok Jevička LV, teraz pekne ešte Falconi prišli tou enemy bránou, prerotovali teraz navrch. No, Skitter vyzerá, že takisto by tam chcel byť trochu aktívny, je tu predsa len už nejaká tá armáda s nejakým tým slovovacím ogrom do toho žalude, do toho Hellbear Smasher. Ale žiadne veľké aury sa tam ešte na gladiátorskej strane úplne plne nenachádzajú. Quinn vyzerá, že bude chcieť ísť ten proaktívny Dragonlance Blink Shard build. No, ktorý tam väčšinou do nejaké tie 15. minúty, ak tam je, je to celku online, potom sa tam pracuje na nejakých tých dezolátoroch, backupach, na klasikách. No, ten matchup ale podľa mňa pre Olivera pôjde čím ďalej, tým krajšie. Hlavne nájsť realistický, jo, proste to použitie na ten early revenge. Jo, v tom roku 2024 už to není len tak, dáte revenge vyhrať fight. Jo, ten revenge není úplne zas tak super impactful spell, ktorý by nešiel ničím akoby zničiť. Jo, a neskôr nejaká tá jedna aura by to akoby vyriešiť mohla. Tu ale, už sa to podarilo vedenej a aspoň využiť na punish jedného pána Diráčia. Konečne sa aj Tofu, ale už predsa len dostal tým levom, aby to mohol dookola behať len a len tej sukučiáde. Jo, gladiátori sa teraz ale zrazu takisto musia po tej mape trochu prispôsobovať, trošku sa musia báť, pretože je jasné, že 9-3, jo, to tempo není úplne v ich rukách. Maelstorm má síce dokončená na Diráčiovi, ale je to proste 1000 HPčková vinda, ktorá pre toho Tonska môže byť totálny freekill. Už s tým Chenom a Kvinátorovou Templárov, ale si konečne prišli teraz zabezpečiť gladiátori aj tú druhú tier jednotku. Medzi tým Sneaking s Dark Troll Summonerom už samozrejme ale pôjde popušovať celý mid. Diráčiu tu ale prišiel setupnúť tentokrát Maurina, neviem, čo si o toho teda akoby teraz predstavoval sám. Porti mu tam na pomoc už Mr. Underlord, nakoniec tam ale dostane od Tosu za pomaly polovičku HPček Ace. Tu ale vyzerá, že dvojkovým pidom mali som poďme niečo poriadne posetupovať. Sneakinga sa tam podarilo Quinnovi pekne bursnúť ešte pred tými overprotective vyspami. Maurin takisto s tou fejskou vyzerá, že bude schopný odísť. Takisto toho ovládnutého range creepa tam kluci od Sneakinga zničili. Pred 15. minutečkou musím povedať, že hra sa ale začína ako dostávať do veľmi rýchlych končín. Jo, zatiaľ teda za prvých 15 minút síce, ako my, jo, tam máme tých 14, alebo, ok, 13 kilov. Ale Battle Fury už je dokonca v 15. pekne pre Urziča ready. Nie je to jeden z najrýchlejších timingov pre Olivera, ale nezmene je taký ten decent one. Jo, do toho tu máme zase jakoby revich cooldown pre Falconov. Jo, s tým Blade Mailom na Tideovi, ako som zvedavý, čo nám tu ešte za build vyťahne tuto ako Mr. Amar.
Jo, je samozřejmě jasné, že ta Vinda jakoby aj tak na něho by podle mě ten Focus Fire možno ani neskúšala, možno by jakoby to bol ten game plan, ale Smokeom nakonec Falconi chcú ísť prerotovat dole. Tam je akurát ten Underlord, který přece len do toho fightu může prísť, ale ten next level move je nájsť právě toho Underlorda, který je tam sám. Tam nemají teraz absolutně gladiátory prísť jako na pomoc. Crit tam ještě pekne to připraví, přijde tam Hand of God, Tofu ještě pomohl dokonce to telekinezou Ace, bol dokonce dost tučný, aby toto prežil, ne, tam letí ještě Amar. Nepotřebuje očividně ani blinky, nepotřebuje nic jiné. Tofu, až se tu budeme tím teda schovávat s tou lotom akurát TOS, ale bohužel to není Sukučiáda. Kryt to ani nedává, aby mu to nemohl stýlnout. Teraz si půjde doplnit HPčka akurát naspäť a bez problémů. Už tam máme 8 bonusových stekov pre Amara. Ten bude mať viac a viac tučný, ten jeho Kraken Shell a ta Templára a Vinda. No budu reálně akurát tak škrapkat na zadečku, čo má Amar najradšej. No, do toho po 16. minutě Realm Gladiatory sice mají povedzme ty dramy, teda tam očividně Salary půjde do nějakých tých Vladimírov, takže vezme nejde viac offensive aur, nazvíme to. No, očividně se Ace potom rodovat, to se až teraz možno půjde postarat o nějakou tu pipe a podobně, chýbají tam ale ty early mekáče, podle mě ty early pipe, které by teraz mohly být podstatné. Pozrite ale na to čítanie mapy, Falconi dokonale skenom. Teraz našli smouknutých gaming gladiátorů na midě. Jo, tam jako předtím zahliadli samozřejmě a tušili, že tu někde přijde ten pohyb. Nic se jim nepodarí nájsť. Obě dva týmy ale mají velmi rýchly rozlineup a obě dva týmy si to uvedomují. Prvý ale budou Falconi teraz nastěhovaný akurát 17. minutě na vrchu, aby toho Rošana išli rozsekat. Sneaking to může celé potankovat bez problémů. Mínusový armor pomáhá tiež. Tam za Templára od Kvina pomaly, ale isto blíže. Nie sú tam ale gladiátory v petici. Může tam prísť teoreticky ta brána. Už tam prichádza od Underlorda. Ace prichádza, pozrie do toho fightu, stihol to v dobrom timingu, ale Oliver už má pripravený Aegis v rukách. Burst prichádza na Acea. Úspešný 100% ne. Tam akurát s Blade Mailou si může jednoducho Amar prostě teraz odísť preč. Diračio tam ani nemal manu na to, aby to použil ten Focus Fire, aby to použil niečo iné. Embo smutňásek. Tam gladiátory teraz neboli prostě úplně ready fightiť a Maurín to půjde ještě využiť. To signa tvár. Celeriáš. Zadu akurát zatiaľ prežívať bude. Amar tu iba čaká zaseknutý v tej animačke. Tam je pripravený raváš, ale medzi tým tu Kryt akurát Spirit Vesslom půjde pekne Celerio nachystať. A Skitter sa preletí tiež. A do Kvina teraz príde úplne celá tá otočka, ten double damage si to jakoby dal. Oliverovi ještě zabrat Tofu, dokonce tam teraz ještě pěkně se denájně aj od ty neutrály. Mezi tím ten neutrálky ale ostane pěkně Skitterovi spolu s Amarom společně. Amar nakonec po Blade Mail urobí rovno ten mekáč, teraz půjde urobit ty aury. Nepotřebuje tam blinky, keďže ho tam Maurín hádže dopredu. Jo, podobně jako Oliver, tu uvidíme přesně ten replay, tu uvidíme ty Tiny Airlines. Oliver tam přišel k Maurínovi, mali to přesně odkólované, takýto play. A Quinn s double damageom nedal úplně málo. Ale aj tak se za to Fuášovi tu podarilo ještě denajnout, zahral to jako pán. Tuto boli gladiátory znova nepripravení. Jo, tam absolutně jakoby mohli počítat s tím, že ten Nidli Roš by mal prísť. Bohužel tentokrát neboli v správný čas ready. No a budu muset bojovat from behind. 5000 goldů, není zatím možno sice úplně ten největší problém, ale proti týmu Gaming Gladiátorov je to podle mě aj dvojnásobok. Tento tým je zvyknutý hrát tam přece nějaké to poriadne tučné tempo, jakmile tu s Shenom budu hrát from behind, budu umírat, bude mu tam umírat dookola ta armáda, dookola ju tam musí jakoby někde hledat po lese. Jo, občas si tam zobere nějakého toho satyra zdarma a Templára zrazu, jakoby keď sú enemáci tučnější a tučnější, už ani nemá jako vypínat ten tight, tam od nich ani nedostává pomalý damage. Jo, ten má sice iba 8 stekov, štvorkový Kraken už má celou Gravesku a ještě ten Gossamerscape. Jo, ten neutrální Gossamerscape je úplně ten jeden z najkrajších kantrov na Templáru. Jo, a myslím si, že prostě to Falconi budu mít na každom hrdinovi, kde to procne teraz. Jo, tam prostě zrazu ten jeden prvý meld hit od Kvina, jak zrazu je vydodžovaný, tak prostě to je velmi smutná ta Templára momentálně. Že tam druhý jako instantně hned za tým úplně nedá, že jo. No a před 20. minutou uvidíme, či tento Amarov nezabitelný tight bude stačit. Jednu tier 2 už na vrchu přece jen cez tento Aegis powerplay Skitterovci zabezpečili. Amar už se tam mezi tím teda půjde presúvať a tentokrát mi si vyzerá, že Graveska mi možno skončí ten Aura Gaming, teda se tam nabehne sice do Kvina. Uvidíme teda ten tankiness Blade Mailou, tam půjde to zkusit celé zdržet, má tam připravený Revič, ten je tam na celou trojicu, Tofu přišel moc blízko, žádný z toho Revič se nekoná. Tofu si tam nedržal úplně ten distance, ale nakonec to tu akurát pohýlovali kluci. Oni to udrželi celé, tam na toto celé umrel len Chen. A ani nevím, ako sa Tofu Ašovi teraz tam podarilo viac menej toto celé ešte prežiť. Ale vyzerá, že nějaké ty hýlovačky tam nakonec jako stačily.
Falkonovci medzi tým teda po 20. minúte, ale stále majú to tempo podľa mňa v svojich rukách. Jo, tu není ešte dokonca ani ten dezolátor úplne pre Quinna. Falkonovci hlavne vedia, že tam je ten Tormentor. Jo, Quinn už ho mal ísť zabiť hneď, ako sa to možno spavnilo. Tam hlavne oni majú tú vardu pripravenú. Oni tam Quinna vidia, oni už dávno to tam nachystali. A Quinn Callahan dostáva paniš. Ó, tá vardička tam nachystaná už dávno predtým. Next level shit o týmu Falcons. A Quinn, ten sa teraz nestačí čudovať. Chlapec ušatý. Bude si uvedomovať tam niekde, ako by sa pravdepodobne nachádza Vision, ale Oliver si tu medzi tým samozrejme pôjde ukradnúť aj tú vizdobrodu, pôjdu sa pomstiť za to, že predtým im to tam Celery Denial Crit zobere aj tú druhú. No a vyzerá, že rovno instantne sa tu idú pekne so Skitterom Crit akurát presunúť, aby tu proste vypli toho Tormentra. Počkajú, kým sa tam trochu nastekuje ten Minus Armor Crit. Nakoniec dá samozrejme timelapsu, aby sa teda dohýloval do full. Pozrite na ten build ale od Crita. Spirit Vessel proti tomu healovaciemu line-upu, to najpodstatnejšie, čo potrebovali od toho Weavera. A teraz si tam kúpil Vitality Booster na Rodovatos a na Gleipnir. Ale proste ten opener len s tými HP itemami, aby bol čo najtučnejší, má skoro 2K HP na Weaverovi. No a ten Čeník medzi tým bude teda nájdený, je tam ešte medzi tým aspoň Čenármy s tým Kentaurom, aby to dokázal zdržať. Raz tam Celery sice bude mať Diráče ešte na boku, kláda mu ale už letí na ksicht, Crit pokračuje, Celery chce portiť, ale nebude portiť nikde, Maurín je tam. A Mar medzi tým, by the way, už má Shardu kúpenú, dokonca si ju kúpil ešte predtým, ako si kúpi Blinku. A možno počíta s tým, že tam od Maurín Airlines má predsa len nejaké zlevenené letenky, že sa tam možno niekomu akorát preletí na hlavu. Na to môže byť extrémne podstatný anchor, aby tam proste nemohlo ani Diráče odísť, aby Quinn nemohol nikde odísť, odblinkovať, alebo sa nejak toho zbaviť. No a medzi tým aj keď ten Aegis skončil pre Falconov, za tých 5 minút, za ten Aegis powerplay získali 7300 goldov bonus difference. Jo, brutálne zahnanie do kúta pre gaming gladiátorov a tí aj keď majú potenciál popravde tam akoby zo švédskych stolov vyberať od Tofuáša, či chce Sukuči, či chce nejaký stolen raváš, či by tam chcel nejaké tie stolen tosy alebo iné záležitosti k tomu, proste tie možnosti úplne nemá, aj keď išiel dokonca Eulus prvej. Jo, ako to je velice useful item na to, aby tam spomalovali povedzme hlavne toho Urzu niekde v enrage. Jo, takisto ako by tam tých hádzacích ako frontlanerov ako môžu spomaliť pri tom. O, tu ale aj keď teraz akoby momentálne hitla tá Templára ten dezolátor timing. Na tom skóre 4-16 je vidieť viac menej všetko momentálne. Jo, tam proste ten dezolátor príde teraz do timingu, kde už má Skitter celé BK, bo pred 23. Tuto akoby, alebo po 23. tesne. Sneaking medzi tým má celý Solar Crest Dramader, má viac aur ako na druhej strane ten Čeník a Networtovo to aj tak pekne vyzerá. No a ten Chen lineup nevyzerá, že pre gladiátorov možno bude úplne to najsilnejšie, aké to ich domáca zóna často je. Túto hru vôbec nevidíme väčšinou toho ich najväčšieho ťahúňa, ktorým býva práve Ace. Tentokrát je tam absolútne neviditeľný v tejto hre, ako zo pár pidov Melisov sú tam prišlo, nejaké tie brány tam ako prišli na makrogame, ale absolútne to tu pre gladiátorov proste nekliká dohromady. Maurín prišiel teraz nachystať Diráči a pekný šekl, ho tam zdlží tiež, hlavne Quinn to zastavil, pidov Melis príde na dvojicu, ale tam chlapci nemajú úplne dosť damage, prišiel teda Melisov Skitter akurát Celeryho vysolovať zadu. Ďalší engage príde na Diráči a ten stihol si tepom do BK, snaží sa zabiť toho Tide, ale tomu nedáva damage, absolútne nič tomu amarovskému Tideovi nedali, je moc tučný chlapec, Oliver príde po Ace. A gladiátori dostávajú jeden otcovský faciáž za druhým. Tu budú chlapci možno vyplakávať, že si chceli zahrať aký ten poriadny channel line-up Falcony. Ich momentálne školy a to mid-game. A vyzerá to, že sa tam gladiátori možno nielen, že nedostanú žiadnemu Rošonu s týmto line-upom, ale nedostanú sa ani ku gameplayu do tej dvojky. Za 24 minút dať 4 killy. Toto je presne viac menej, ako to prebiehalo v tej prvej sérii v group stage. Keď gladiátori zničili Falconov. Tak toto ale vyzeralo na opačnú stranu. A je vidieť, že odtedy sme sa akoby niekde posunuli, že tie týmy si teraz urobili dosť domácich úloh. Ale vyzerá, že lepšie tu boli teda nachystaní práve Falconi a s tým Last Pick Tideom. Ten je tam proste absolútne nezabiteľný do tých kórov.
tofu a až teraz těsně na vrchu vyportil preč. Jo, ale tu jako Diráčio může zkušet, čo chce, dostane tam anchor na hlavu, z kotvičky se nedostane nikde, bude mu doček chvilku žít, ale už mu skončí Vindran, nepomůže mu ani Ace, Oliver je tam čas, no Vindran tam hlavně vždycky mají ještě ten dispel od Sneakinga, takže the choke, jo. Tentokrát možná nevymyslel úplně ten nejlepší last pick spolu s týmom Gaming Gladiatorou. Blinka už tam letí, takisto tomu Tideovi už se nemusí teda spolíhat na ty sledně na letenky. Můžeme se pozrieme na ten replay. Akorát pekná jedna kotva. Blp. Nepříjemná záležitost. Diráčio poznal, čo je to hrať proti Falconom. Maurin medzi tým hantí tam těsně neviděl teda Tofu. Nemal tam na něho kúsok vision, boli těsně vedla seba. No a jako je to Tofu až teda udrží pri životě. Tu jako gladiátory, keď si mysleli, že tam budu mať s tým Rubikom fakt jako dobrý matchup kvůli tým Sukučiadám. Jo, budu tam mať možno nějaký deep vision, budu moc stolnout nějakou Revigiádu. Oh god, jo, aj s tým Blade Mailom, který tam ale není možno úplně tak podstatný, ale len s tým bonusovým jako krakničelom, prostě blokom. Tam zrazu nějaká Templára a Finda. Jo, oni mu nedávají damage, tam občas prostě nějaký Maelstorm a to je jediný damage, co tu dostává, tam má tam 2100 HP, či je Gravesky k tomu. Teraz vyzerá, že ještě půjde napadnout do těch dvou ranged kórov, urobí Jalberdu. Jo, jako efektivnější item bychom tam pomaly ani teda momentálně ani nemohli nájsť. Hlavně, když se ještě dostanu teda z Falconí k jednému killu. Čete, víte, čo je za čas? Bude čas na 4.20 Blazit. A my dokonca tu máme cez 420 divákov. No tak toto je znamenie. Kvin medzi tým teda jako prvý nájdený na vrchu. Tam už si Amar půjde zase s kotvou ukázať, kdo je tu z Ameriky kotva. Bude to pravděpodobně Kvin Kelehen. A 4.20 gameplay. Už můžete roliť. Protože po 27 minutou Falconi absolutně decimují šance na nějaký ten early game od Gaming Gladiatorů. Ty jsou zvyknutí ty hry teda ukončovat někde do ty 27 minuty, tady se nakazáme, tu se ale bude ukončovat ta hra možno na druhou stranu. Žádný velký high ground defense tam ani úplně není, ale ten Underlorda Rubik může celku dobře fungovat, ale Diráči asi dole soluje kryt. Jo, to je support Weaver, Malrin to přijde ještě to celé akurát poohniť. No a Diráčiovská zrská už možno v hlavě teda rozmýšlet nad Game 2. No, tu jednoznačně jeden kill za druhým. Absolutně čoukují teraz gladiátory v tom, co by tu jakoby chceli robiť vůbec jakoby s tým line-upom. To, co chceli oni jako deadball prichystať, ten vůbec neprišel online. Jo, přišlo mi, že ale jako možno aj ten decision making si tam na Ace-ovi urobiť najprv ten rodovatost místo toho, aby tomu robili možno nějakou tu fakt jako early pipe, alebo ten megač skôr. Jo, ta Atoska jim tam nakonec zvedne, žádné ty pick-offy úplně nezabezpečila. Jo, a prostě nedokázali tam gladiátory absolutně uchopit ten tu fázu po laning fázi, hned potom s nějakou chain army, jo, zničili tam vezmenej dvě tier jednotky, potom jako by dokončili tu třetí neskôr, ale nič jiné. Falconi odtedy to ovládají celé, ten Revige ani na ty fighty nepotřebují, ten Revige je bonus. Je taky ten Fear Factor. Sneaking medzi tým, najde tu Kvina, ten nepůjde portit nikde, ten bude smutně čumeť. Akurát tak do monitoru. Pred 29 minutou znova další feed, jeden za druhým. Jsou čmuchaný tentokrát Gaming Gladiátory. No vyzerá to, že ten domácí crowd si dneska přijde na svoje a náš Twitchet 100% v Čechách a na Slovensku tiež. Krita si momentálně vybral Diráčio, to je možno ten jediný target, který dokáže zabiť. Pekný Šeklo přišel k tomu takisto. Oliver ale přijde zabiť akurát Celerio vzadu, pekne si tam akurát bol schopný dispelnout ten Iul. Teraz se půjde vrátit naspäť tam predsa len s tým Magáčom, sa s nimi hrá. No, teraz přijde fokus akurát na Ace-a. Ten sa schová akurát tom pidom Melise, damage ale z diaľky možno od Sneakinga a Impetusov bude stačiť. Ace padá na Sneakingov Impetus a Marta ešte skočil dozadu. Precelen je stále ještě připravený Revič. Oliver Neon má ještě další enrage, tím, že tam urobil precelen ten Aghanim. Všechno se dole trafený úplně nebude a tu je ten Revič. Tu jsou Maurin Airlines. Nová aerolinka, která přichází k vám až z Riádu. A po 30 minutou prvé zlavněné vstupenky, teda nielen, že mají teammate, ale dostávají to očividně i Gaming Gladiátory, kteří lietají left and right a ani za to nemusí platit. Plno zaplatí za to možno tou prvou prehranou hrou, protože tu po 30 minutou Falconi si půjdu po tu prvou poriadnu celou stranu. Aegis tam ještě bude celé 3 minuty. Cheese ušetrený na Malrinovi. Jo, s tým dezolátorom to škrapká akurát Quinn. Teraz stihne jakoby s tým double damage možno jakoby fakt něčo vyškrapkat. Ne, přijde tam kotva. NA kotva je fakt jako indeed kotvozná. To už jsme podle mě velice blízko tomu, aby tam Amar akurát možno tým Revigeom vyvolal nějaké to GG. Nechce to Fuášovi možno jako nenápadně teraz jako
nějak odovzdať, radšej to ani nebude dávať. Cheese nakonec teda zožraný. A medzi tým mám dohilovaný fully, viac menej akurát sneakingom. A tu nikde nemusia Falconi jako odchádzať. Tofu až teraz pôjde skúsiť s tým Tolentosom, dobré, nachystať aerolinkami unikornovskými, aspoň sneakinga jeden kill sa podaril Tofu, ale na druhej strane už vytradovaný Amar. Hele, ten prste akurát, aj keď teraz nemá momentálne revič, ešte Tofu skúsiť s nejakým ešte buybackom niečo porobiť, Oliver sa zase príde, ale pripraviť do toho Chena. Hele, tentokrát musel ešte dávať to BKB, ale teraz bude musieť zdrať preč, všetky buybacky dávajú, ale tu ešte prišiel Maurin, zastavil to tam ten triple avalanchosom, Oliver mu tam ešte Jolo príde pomôcť tiež, Oliverovci nechcú odísť nikde, chcú dokončiť gladiátorov teraz, alebo nikdy, pekný Gleipnir a ty ráči, jo, ten môže mať síce nejaký poriadny tučný windrun, teraz ešte bude zdrať, ale tam, Spirit Vessel bude tíkať ďalej, medzi tým Oliverovi teda ten prvý život dali dole, Quinta bude pripravený na nejaký poriadny follow-up, nemajú teraz Falconi nič, ale Oliver má dosť rýchle prsty, odblinkuje si preč, problém sa nekoná, a keď si teraz Falconi teda nedokončili úplne tú druhú stranu, forsli tam dva buybacky, jo, a majú 25 000 gold lead, jo, to samo o sebe je podľa mňa celku enough, teraz potrebujú akurát taký ten krátky reset, možno počkať na nejaké tie poriadne cooldowny a s Ravageom môžu ísť kľudne tlačiť ďalej. Absolutne brutálny 4-20 gameplay tentokrát od Falconovcov, a keď momentálne to skore samozrejme už sa nám upravilo na 28-6 v 31. minúte, 27 000 gold lead, Oliver už tam má cez 20 000 net worth, hneď za ním Maurin 1000 a hneď za ním Amar. Nechcem vidieť ešte koľko má Amar stakov, on už má 20 stakov na tom bonusovom krakene. No, oni mu proste nebudú robiť absolútne damage. On tam za chvíľku bude mať ešte level 20, oni ho budú reálne škrapkať aj s dezolátorami, aj s focus fireami, aj všetkým. Jediný damage mu tam bude dávať akurát nejakými tými focus... Počkaj, ty ráči... Ešte, že tam Celery s tým healom bol pripravený, to boli gravesky dokonca od Ace'a. Každopádne Oliver, tým, že si tam urobil práve ten agáč. O, počkať, Maurin tu nájde ešte Celeryho hneď potom, že si tam kluci vyfarmili Tormentora, proste sa tam zdržiavali moc dlho. Neočakávali, že Falconovci instantne pôjdu, že nebudú čakať na nič. Tá vejva tam ani nie je, ale oni ju nepotrebujú, oni majú vejvu na mide, tuto vôbec ako gladiátori nie sú pripravení, aby tu niečo robili, sa tam nebude 53 sekúnd, ešte tu majú kluci pripravený jeden glifík, ale po 32 minúte si myslím, že ako by chlapci už nemajú ani nádej. Sa to možno momentálne teda nadýchnuť. Tu idú Falconovci toto celé dokočiť a Marta príde akurát s jednou kotvou zase. Po NA boja, Olivero pôjde fokus. Studi Revič je tu na trojicu, žiadne stíly sa tu konať pravdepodobne nebudú, stoule na Valanche akurát tak pre efekt, nikto sa tu nebude teda pekne nachádzať vo fontáne a jediné čo tu vidíme je GG call. Gaming gladiátori nezvládli túto prvú hru a Team Falcons ničia Game 1 a musím povedať, že bez problémov, s brutálnymi outplayami v tom early midgame, mnohé iné týmy by podľa mňa extrémne dostali v tomto line-upe od gladiátorov. V tom early game Brutus. Ale ten last picknutý tight tam nakoniec sedel ako ryď na šerbel. Sedelo to tam absolútne nádherným spôsobom a ja smekám. A myslím, že tentokrát Quinn asi nebude ukazovať uško a trošku ako niečo chce dokazovať tomu crowdu. Tu už je to trošku iné story ako prvý deň na tomto turnaji. Gladiátori budú musieť vymyslieť niečo iné a odkloniť sa možno od tých Chen line-upov. Pretože tie nebudú očividne to, čo bude stačiť na výhru. Falconi sa posúvajú teda tou prvou výhrou o niečo bližšie tomu postupu do top 3. Tejto BO 3 vyhrávajú teda 1-0. A táto veľmi akčná prvá hra, tá bola iba len predvoj. Ja si myslím, že by to kľudne mohli byť 3 hry, že ešte kľudne môže prísť zobudenie od gladiátorov a ešte by som ich absolútne teda ako neodpisoval. Ale Falconi teraz zase ukázali, že už sú v tej svojej forme. Dajte im tam jeden malý slip-up priestor, niečo, dajte im toho Tonska proste pre Maurina, dajte im proste tých hrdinov, ktorí chcú hrať a chlapci budú ničiť a doručovať neskutočne. Takisto ten slovenský medvedík čistotný od Olivera tam proste akurát trhal tváre a nemali tam kluci akoby čo urobiť, potom ešte urobil ten rýchly agáč, takže tam chlapci boli smutní, pretože aj keď tam akoby ho rozbehli, tak on si tam zapol ten NH a proste no, bolo to celé hotové. Čo vám o tom viac povedať? O tom potom. Uvidíme sa pekne krásne za chvíľku na Game 2 medzi gladiátormi a medzi týmom Falcons. Ja sa idem teda trochu vydýchať, pretože to bolo akoby trochu brutálna záležitosť. Ďakujem neskutočne teda vám,
jako sponzorom streamu, protože jakoby přece jen ty vaše občasné pěkné vstupenky Dona a Saby jsou přece jen ta moja výplata. Děkujem pěkně Renzimu teda za to 4,20 korunové dono. To se hodilo neskutečně rovno k tomu, co tam bylo vidět in game. A doufám, že si zatím teda tento stream teda plně užíváte. Za malý moment se vidíme znova. Like in the morning and my mind it starts to fade. I don't know if you're coming, but I'm always gonna wait. Give me all the reasons. Are you losing feeling? Are you gonna be there if I'm falling? Heartbeat's a moment lost in your own head, trying to find the strength to keep it going. Heartbeats alone then, forever lost the moment, trying to find a reason for it all. Are you gonna be there? Will you be there?
Dámy a páni, vítám vás tu pekne krásne na hre číslo 2. Je to sice trošičku s delayom, ale boli tu nejaké tie jakoby komplikácie na maine. Dúfam, že ste ale všetci do jedného pekne usadení. Ešte som dokonca dostal škytovku teraz akurát. Samozrejme, keď zapnem mikrofón. Nádhera úplná. Ah. Moment chat. Zadržíme spoločne dých, jo? A ideme pekne krásne sa pozrieť na druhú hru, kde znova gladiátori idú skúsiť toho Chena. Raz to nefungovalo, oni to idú skúsiť tvrdohlavo zase. Do toho Tonska zase. What? Príde, že oveľa efektívnejšia bola minulú hru, ako tá sneakingová enčka, aj ten body block tam, aj všetky tie jeho playe boli proste signifikantnejšie. Tentokrát si tam ale GG, zobrali to CKčko ešte pred tým, ako je zabanované. Jo, teda rovno, instantne znamená, chceš si mi ísť ešte, či nie? Jo. A, tak, chat. A to znamená, že gladiátori sice tentokrát ako s tým Chenom majú lepšiu kombináciu ako s tou Windou. Ale popravde, ako je tam zase skiterovská gyroška, do ktorej tam nemajú, povedzme, jeden z tých kantrov, ako býva často, povedzme, nejaký ten Doom. Jo, môže tam ako samozrejme urobiť ten Brewmaster zase nejaký klasický Spirit Vessela, ten Overwhelming Burst, povedzme, tam ako môže fungovať do toho CKčka. Ale toto je tempo carry zase pre Falconovcov a dosť pravdepodobne tam uvidíme možno Malrina na midovej, alebo Winde, alebo to bude Position 4 Winda prekryta. Lebo to bude offlaneová Winda pre Amara. Len idem zavrieť balkón, čaté. Usaďte sa. No. Ja osobne si myslím, že gladiátorov možno táto tvrdohlavosť a možno neprispôsobenie z tej prvej hry možno, ako to prečítanie Falconov teda nebude úplne ako ten prvý deň, čo sa dalo teda predsa len očakávať. A otázka, kde chcú akoby fakt ale Falconie laniť tú Windu, pretože ja by som sa vôbec nečudoval, keby to kľudne bola pozícia 4 alebo offlane, pretože ako je to dobrý mečo do toho CKčka minimálne s tým evasionom. Jo, do toho oni stále môžu hrať ako tú gyro aj na support, ale to si nemyslím, že Falconi budú chcieť hrať. Jo, skôr by som očakával, že to bude pre Amara nejaký last pick a že to proste bude akurát krytíček možno na position Fortonskovi k tomu Malrinmi. No, ako majú tam ešte nejaký flex, predsa len Falconi ako available, keby to chceli trošku ako pomeniť. Jo, tu jediné, čo chýba skvadre GG je last pick pre mistra Quinna. Nebude to Dazzle, nebude to Voker, nebude to Ember, nebude to SF-ko. Všetci títo hrdinovia sú zabanovaní. Teraz ale gladiátori predsa len budú mať ten jeden ban, svoj pick a posledný pičíček majú práve Team Falcons. Ten úplný last pick. A stále tam by the way je open, ten ich offlaneový Slark. Jo, neviem, či to chcú úplne laniť do toho Chena a CKčka samozrejme, ale ako na Amarovi by som za tomu úplne nečudoval, stále tam dokonca je aj ten Tide, ktorý tam bol naposledy a teraz ako do toho CKčka, takisto not bad by som povedal. Podľa mňa sami gladiátori teraz rozmýšľajú, či sa chcú toho Tidea, čo tam bol naposledy, zbaviť. Tam je ešte nejaký ten Marzíček, ale inak tam ako mnoho offlanerov není. Je tam ešte Beastmaster by the way open, ktorého ako Amara ako nevidíme na Beastovi. Už sme ho tu videli, ale pekne daného aj niekedy na mid a nakoniec to bude štandardný Quinnov Void Spirit. Jo, tým, že tam ale vidia teraz Falconovci ten telegrafnutý draft, vidia ho tam celý, majú teraz pekne pol minutky na to, aby to vymysleli úplný last pick. Jo, a ukázali nám, či to bude ten midový Tonsek, čo stále proti tomu Void Spiritovi má popravde možno ešte príjemnejší matchup, ako to bolo naposledy proti tej TA. A do toho tam môžu vymysleť ako nejaký punishing middle, neviem, či úplne túto hru tam majú miesto na nejakého Huskara, alebo na niečo ako iné, čo sa týka tých cheese pickov. A je to ten Tidig, je to ten štandard
který od dnešného dňa očividně teda budeme muset očekávat od týmu Falcons. Zelený, rybí a Mario. Nám tu pojde pěkně krásně teda ukázat znova kvality na jeho offlaneovom tajdíčkovi. Gabča se mezi tým šla teda opalovat na balkon mezi tým, takže je tam tak jakoby můžete zakývat. A vidím, že dokonce ještě Gábušku pěkně aj zdraví tě. Já doufám, že jste ale připraveni na tuto Game 2. Za mě draft mají lepší Falconi. A nevím si pomoct, ale ten Chen na tomto turnaji zatím mi přijde trošku možno viac overrated. A možno to nebude úplně ten návod, kterým se gladiátory možná dostat do tej top trojky. Jo, tu už se přece jen hrá o velké záležitosti. Tu už jde o všetko velké, aj keď to nie je samozřejmě úplně eliminačná séria. Tu přece jen Falconi by byli velmi radi po tom jednodňovom čile, aby teraz takisto se dostali rovno do tej top trojky, šli krásnou cestou upper bracketom. Ještě vidíme, jako si Maurin zohrieval ručičky tými elektrickými zohrievačmi. Mnohí ľudia akoby nevedia ani čo, teda viac menej tam kluci majú v rukách. No na všetci predsa len vieme, že so studenými rukami to úplne krásne nejde. Ja mám taký ten pocit, že ten Tide tam ale tentokrát sedí zase ako raid na Sherbel aj proti tej Chen Army. Takisto ako ten Aura Builder a k tomu to CKčko je úplne smutné podľa mňa proti zrovna Tideovi. Jo, aj neskôr, keď tam bude mať nejakú tú fantazmu, tam príde jeden Anchor Smash a proste tie ilusky ako tam nebudú dávať absolútne nič. Uvidíme, či to ale gladiátory budú schopni teda úplne plne uchopiť. Táto favorizovaná za mňa skvadra Falconovcov jej ukazujú, že toto už nebude gameplay ako prvý deň. Toto už bude gameplay trošku posilnený tými dňami, tými lekciami, ktoré tam medzi tým boli. Gladiátory takisto podľa mňa išli na velice dobré tempo a podľa mňa proti všetkým ostatným týmom by mali podľa mňa byť ako favoriti. Ale proti Falconom to proste len tak neplatí. Jo, ak tam teraz ale napíšete jeden smiley face do chatu, tak by som bol akoby velice rád, koľko smiley faceov sa nám tu teda podarí teraz momentálne nafarmiť pred tým, ako sa dostaneme do tej druhej hry. Tu na eSports World Cupe. A dúfam, že vás to tu teda zatiaľ pekne krásne baví, chat. Jdem doufat, že žádné technikálie spolu s tým teda nebudu. Vyzerá, že se rovno jdeme presunout in-game bez žádných velkých problémů. A vyzerá, že takisto máme aj in-gameové zvuky. Žádné technikálie nás teda úplně čekat nebudu. Já se ještě trochu posuním, aby som vám přece jen jako by tu úplně nezavadzal v ničom. A můžeme teda společně se i pozrieť na to, čo může být vyrovnávajúca hra pre gladiátorov, alebo to môže byť ukončovačka pre Team Falcons, aby nás dneska vedbede teda rýchloste speedrunom dostali do tej záverečnej dnešnej poslednej BO3-ky potom. No, dneska už to bude len o upper brackete, dneska sa nikto nebude eliminovať, ale ide tu o ten postup do samotnej top 3-ky už. Toho je celku pekné na tomto 5-miliónovom turnaji. Do toho samozrejme ešte môžeme započítať ten Club Championship, čo sú ďalšie záležitosti, čo minimálne aj Falconi majú celku našliapnuté aj možno celé vyhrať. Jak uvidíme, Oliver, akú teda bonusovú výplatu sa im podarí s Falconovcami tentokrát ukoristiť a akú česť a slávu v Dote dokážu teraz po celej tej dominantnej sezóne urvať v nejakom píku. Či už to bude teraz na Riade, alebo to bude na TI. Sú to dva najpodstatnejšie turnaje, kde sa potrebujú ukázať. Zatiaľ teda v tej Game 1 jednoznačne prešli cez gaming gladiátorov bez žiadnych veľkých problémov. Ty tvrdohlavo teraz nechali znova prejsť Malrinovi toho Toncečka. A ten nebol síce pre Falconov akoby až doteraz nejaký akoby úplne autoviník, ale well. Jo, teraz podľa mňa tých playoff fázach zrovna tieto displacementy, ten burst tam máš navíc. Tam presne teraz je aj ta štatistika samotná, nevedené, on má proste 2-3 skóre zatiaľ na riade, Mr. Maurin. Jo, ani zďaleka to žiadny autovin hrdina teda úplne nebude. Tohle pekne bude fungovať celery, síce teraz ako ten satyr Mindstealer spamovač. No, už minimálne nejakého toho mana poolu na Amarovi sa zbaví, teraz dokonca mu tam vyfarmil, myslím, že creepa miesto toho.
podstatnější je teda, že na midě teraz nemá Quinn úplně Templáru, která tam dokáže podle mě vyhnat nějak toho Tonska. Trsmalin mysl toho creepa s tím Tosom. Chcel zabezpečit, aby to nemohl denájnout, ale ono to umrelo na ty creepy počas toho flightu, bohužel. Unlucky, crit, pekne teraz, ale zabezpečil aspoň toho mrtvého satyra, ten teda ďalší bude až za tých 30 sekúnd k tomu. Ja predsa len position for winda, aj keď úplne teda v mete plne není, tak zrovna je to dokonalý support na to, aby to vedbere vydržal iba nejaké to CKčko. Znamená, do toho windrunu ani nemusí skúšať úplne žiadne veľké moves, takisto ten power shot iba z diaľky je dobrý nuke do toho shackle. Ja myslím, že to fungovať plne môže, takisto je to dobrý pairing aj s tým Tideom, nielenže im to tam akoby zelenou celku ako sedí dohromady. No na před druhou minutou si myslím, že už minulou hru ukázal Lamar, že s tím Tideom jako bude problém se tam někde pre gladiátorů dostat do toho fightu. Quinn tu teraz přišel Maulina teda trochu jako pozdravit ještě před tými prvými bottle timingami. Co týká Lázy, to zatím 8 proti 7, 4 dená je pre Maulina, 2 proti, teda 2 má teda Quinn na farmené. Žádná jako obrovská jako kanonáda od Malrina, vyzerá, že by to malo být celku pade na pade, na vrchu už tu ale Oliver s gyrokoptérou pekne ukazuje Aceovi za Jetovo loket, rovno ta silná slovenská sila flakanonom, jich tam půjde rovno nahlodávat ta bonusová sila od toho Kerička právě, aby tam zvládali ten bonus damage od Tofu Odu, ale Blood Granát proti Blood Granátu a Mario dole v problémoch, nie v dostatočných. Prežije tentokrát a na vrchu takisto ještě ten engage prežil. Jo, takisto tam myslím, že aj Tofu alebo Skitter, který tam dostával ten damage. No, na linkách se to stává celku jako takým tým living on the edge. Vyzerá, že Kryt se tu teda možno půjde pozrieť akurát na snipenutie nějakého kurýra. Se tam nenajde momentálně nič, objaví se mu tam na chvilku akurát ten Celeryho kurýr, that's it. NCO ale tam pekne postráží. Mezi tým pekne Diráči ho zabezpečil aspoň ten Lotus, jak se nemýlim. A Mara zatiaľ s 9 creepami, ešte akoby tých prvých, akoby prvé 4 levely povedzme, alebo podobne. To cekačko mu tam ešte nejaký ten debič ako zadeliť môže, potom ale jakým dvojkovým krakenom, podľa mňa trojkovým, jo, už to bude celku škrapkanie. Jo, do toho zase budú Falcony vedmene v veľmi podobnom gameplay, ako naposledy znova tam majú tú Enčku, znova tam majú toho midového Tonska. Jo, tentokrát akurát nahradili proste na Keričku, na Skitterovi proste akurát tou gyroškou. Tentokrát toto celé. No, ta Urza ale bude fungovat jako fungovala podobně nabijaco, takisto je to tempo carry. No, sneaking na vrchu, má ale problém, overprotective vyspy ještě nebudou tak dobré. A vyzerá, že Aceovec konečně rozběhá nějaký ten vláček, co potřebují gaming gladiátory. Už jsem mnohokrát vzpomenul, že prostě Ace, to je ten ťahuň, který většinou tam pro gladiátorů jakoby tvorí nějaké ty poriadné tempíčka. Jo, ten člověk, kterému keď sa darí a může tvoriť hru, tak môžu gladiátory hrať okolo neho. A minulou hru predsa len za toho Underlorda jsme ho moc úplně neviděli, ten makrogame tam mal byť. Vyzerá, že Amara tentokrát ale půjdu pekne vyháňať dole, aspoň Celery spolu s tým CKčkom, Oliver v problémoch, ale tiež damage, žaludě k tomu, jeden Brewmaster. No, vyzerá, že ta safe linka teraz nebude možno pripravené úplně na to, čo tam tentokrát gladiátory půjdu vyťahnuť Diráčiho, takisto to Amarovi dole ještě půjde dať skúsiť zožrať, ty kryty mu tam dávajú sice jako niečo málo. No, nevyzerá, že pre Amara by to mal byť nejaký úplne veľký problém, už sa tam myslím, že salví pekne vzadu. Kryt sice bez many, ale stále ešte s tými stykami schopný si tam keď tak hodiť nejaký ten poriadny windrun. Jo, gladiátory ale tentokrát sa dokonale podľa mňa prispôsobili hlavne na tom tope. Jo, tam ako zrazu tá Hoodwinková plus Brewmaster. To je extrémne scary damage lane. A zrovna na nejakom tom keričku ako je Gyro, ktorá tam sice chce stáť a dobre tradovať s nejakým barážom. A ten damage over time tam majú fakt brutálny. Jo, do toho prostě ty odrázací žaludě, no není len tak, možno neskôr, keď to budou ty healy od Sneaky Gun, jako väčšom levely by to mohli ustať, keď to budou nějaké ty early Falcon Blady itemy na Gyro. Ale gladiátory zatiaľ ťahajú za ten dlhší koniec. Konečne, za prvých 5 minút dokázali urvať ten 1K gold náskok. No a well, no, aspoň minimálne, jak tam drží Celery dokonale, dole Amara non-stop bez many, len cez tých Satyr Mindstealerov a ešte tentokrát tam má zobranú aj tú Harpiu. Takže celkovo ten damage output dole od Celeryho by mal byť teraz možno o niečo viac impactful, ako sme to minule na tom Černobe videli práve ten early game. Jo, minule to bol ešte Drami into Vladimír build. Ja, myslím, že tentokrát by to mohol byť úplne ten štandardný mekáč, double heal, potom akoby s nejakým tým Hand of Godom.
Jo, Amar, mezi tím si myslím, že už dole bude mít minimálně dvojkovou pasivku, možná s nějakými dvoumi bracerami. Už začíná presně do CKčko, vězmeny tam ani nemusí do něho klikať. Quinteras, dobré, ale ukradl ten regen nenápadně. No, musí ho ale popnout instantně, len aby vězmeny prežíval tento engage, přijde to tam zastavit, ale ještě aj tofu. Dobrá krytová powershoty jáda, Quinator, ten regen, bohužel ale už nebude mát, sneaking mu ho dispelol. No, ale Maori nemá teraz už damáž na to, aby to úplně plně dorazil, tam bude mať možno ještě cooldown na kládu. Zkusí to tam otočit do tofu, o bušvek to tam ale zdrží tiež, ale zatiaľ vyzerá, že z toho to by si možno nemusel ani jeden, ani druhý odniesť nič. Quintom ale pôjde ešte naskočiť pěkně. Nebál sa toho, prišiel nakoniec po sneakinga. A nielen, že sa Quina nepodarilo panišnúť, ale ďalej pôjdu gladiátory konečne tvoriť nejakú poriadnu hru. Toto sú gaming gladiátory, ktorých sme konečne chceli vidieť tuto v tom mapprebrekite poriadne bojovať tu game one. Možno potrebovali nejakú tú poriadnu kalibračku, možno skúsili jeden chen lineup a nevyšiel a povedali si, že teraz to urobíme lepšie. Ja, preto len s tým Brewmasterom by tam jako minimálne ten teamfight mohol byť ako niečo silnejší. O, kryt teraz ale, prečítal Diráčia, ale ten už bol o jeden krok napred. Dokonale ukradol tu Wisdom runu. Jo, všetko sa teraz za tých prvých 7 minút podľa mňa darí lepšie práve gladiátorskej skvadre. Jo, dole má Amar, predsa len jakoby tam nejakú tú dvojkovú pasivku, tentokrát nebude mať ani nejaké tie gaše, znova mu tam jakoby kluci skúsia dať damage, ten sa úplne ako konať nebude, ale držia ho tam na low money. Oliver medzi tým akurát pleskaný na vrchu, jeden žalud za druhým, jeden right click za druhým, heal ešte od sneakinga mimo Olivera, mohol udržať pri živote, ten ešte bude môcť odísť. Kryt tam prichádza takisto ešte s tým bloodgranátom, ASIC je síce low, evasion tam ale ešte bude fungovať, bushwack to zdrží tiež, do toho prichádza jeden poriadny barel, a barel tu akurát otočí na tú druhú stranu, tam ale skyter ešte ostal vzadu. Quint tu príde vyčistiť akurát nie jednoho, príde vyčistiť obidvoch. Absolutný dominance od Quina Callaghana a možno nejaké to uško nastražené by tentokrát mohol proti tomu crowdu možno aj vyťahnuť. Oh, 5-0 začiatok je to, čo si tu tí ráčiovci predstavovali, aby sa do tejto druhej hry vrátili. No, tá dlhšia pauza, ten reset tam očividne možno nutne potrebovali, aj keď stále teda nevieme predsa len ako čo to bol úplne ten dôvod toho, prečo tam ako kluci teraz museli vyčkávať dlhšie. Tentokrát sa konečne gladiátorom darí vyhrávať laning phase. To je ich návod na vyhrávanie hry, taký ten prvý krôčik. Jo, Oliver na vrchu sa musí proste akurát udržiavať tými salvami furt niekde pri živote, má tam dokonca už aj tú Falcon Blade na HPčka. Jo, nejaký ten základný item do toho raindropy, jo, ale proste tie žalude spamované. To je too much. A Mardole už má teda jakoby dinknutý rovno level na Revič. Vyjde mu tam dokonca skyter na gang, neskutočne načasovaný gang of carry. Olivera Lepka. Náverný rotation, zrazu sú tam Falcony v štvorici a Celery sa nestačí čudovať. Sticky má, ešte aj za maminu, ale Oliver zobere double kill. Absolutne dokonalý rotation. Oni ho tam buliovali na vrchu, on nielenže sa proste vyhol nejakému tomu vrchnému prešuru, ale v dokonalom čase prišiel panišnúť Diráčia. Neskutočne krásny timing, žiadne revidže tam ani na to nemuseli dokonca využívať, teraz tu Oliver trošku ukludnil to, čo vyzeralo ako nezastaviteľný early game od Game Gladiátorov. Malé ukludnenie je tu teda pekne krásne pre tým okolo slovenského arcovníka. Už sú tam ale predsa len levely dingnuté aj na ten early primal split. Jo, tie teamfighty, tie dispelované tam windrany, jo. Tam to jako príjemné úplne jako nemusí byť. Kryt medzi tým, nájdený síce Celery, no nakonec ale proste vyportí akurát za stromečkami bez problémov. Celery si tu medzi tým nájde ešte jednoho Ograna Frost Armory k tomu. Ten jako fungovať síce môže. No zatiaľ musím povedať, že Quinn veľmi dobre ako využíval teda tie prvé, ako prvé nekorát rotationy nenápadného typu. Medzi tým vyzerá, že Celery tentokrát bude začínať s manabotou, potom by som očakával nejaké tie základné klasické mekáče, ale tým, že tam sám s Chenom viac by nepušuje tú väžu, teraz mu tam dokonca sneaking, akurát ide možno ukradnúť nejakého creepa a rovno to ako skúsiť depušnúť. No Maurin medzi tým tu akurát pôjde vzadu pekne šetriť s tým nulákom a nejaký ten ako blinčíček, ktorý by chcel, z tohoto steku ako nebude mať málo. Vyzerá, že na vrchu ale idú hľadať gladiátory. Chcú tam čmuchať, chcú tam niekoho nájsť, myslia si podľa mňa, že by tam mohli nájsť akurát farmiaceho skytera. Nakoniec akurát hodia vardu, tesne sa tam aj im akurát kľúčina vyhol. Skyter ale vyzerá, že nám ide, pôjde akurát gangová tá raketa, tam dokonale sa tapla akurát Quina. Powershot odkrytá, ale nebude trafený úplne dokonale, nepočkal si na ten moment. Quinn nakoniec teda bude môcť ešte zdrhnúť Maurin, ale s tým to som! Oj! Maurin Airlines! Jajaj! Ajajaj!
Ojojoj. Před 11 minutou Falconovci teda půjdou ukončovat takisto tu midovu týr jednotku. Sneaking tam ještě nachystá je tu veveričku, Kláda na ksich přistane těž. Hej, to teda zastaví akurát pěkně krásně tým jeho portom, tým Primal Splitom. No, tu ale po 11. minutě zrazu, jak je tam jakoby chvilkami světil ten 2 až 3 tisíc gold lead. Jo, gladiátorom se to úplně celé vyparilo. Midová veža fuč, zo pár kilo fuč, jo, jeden kvinátor panišnutý. A Falconovci zase, prostě hned jak skončil laning phase. Tu zrazu prostě prepínají absolutně na mod devastácií. A gladiátoristy musí momentálně něče teda poriadne urobiť. Vyzerá, že Quinn s Tofu a Ašem tu půjdu něče zkusit bursnuť. Ten potenciál tam určitě je. Ak by tam něco našli, kryt by se tam mohl rozplynout instantně. Jen si tam akorát vykopává nějakou tu salvu, no. A mu ostane možno na druhý život. Quinn s Tofu a Ašem pekně našli tento rotation. Kryt teda zaplatí na toto celé život, tomu, že je nastěhovaný samozřejmě Celery. Už tam prichádza rovno ten pushing power. Toto je sila gladiátorů, kterou samozřejmě to midly game teda půjdu využívat čo najviac, jako se len dá. Spirit Vessel dokonca vyrašovaný rovno pre Ace'a. A Marta ale jde na portiň mezi všetkých, toho tam nesere nič. Koupil si tam akurát jednu casual cloaku, má tam trojkovou pasivku, má tam štvorkový Kraken Gel. Myslí si, že ho tam bez kluci nezabijú, má tam přece len připravený ramáš. Stále čaká, či mu tam prídu teammatei, pekný šeklo od Kryta. Zatiaľ se tam pne aspoň základ, raketa tam letí tiež. Oliver ešte príde s nejakým tým poriadným flakananom a Mar ešte stále čaká ten rebič, tam ešte nebude chcieť dávať tie chapadlá. Tie ešte môžu vyčkať. A Mar len telom, svojim pupkom ich tam normálne vyhnal z toho midu. A jak je tam na něho naskočili, když mu chceli povedat, že jo, ty sem portíš, tu máš paniš. Ani s tím double damageom tam nemali dost damageu. Jo, Amar to mal vypočítané pěkně. Medzi tým teda priestor na to, aby tam tomu cekačku došla takisto nejaká ta úplne celá armleta a tu dobrý deep vision pre gladiátorov, ale zatiaľ sa tam úplne ani k sneakingovi nedostali. Ten tam už teraz tuší, že tam niekde asi pravdepodobne musí byť vision. Není problém úplně na mojej straně momentálně, ale doufám, že za malý moment se teda jakoby dostane. Dobrý, dobrý, fix. Everything is okay. Všetko je v pohodě, čo to je? Nič sa neděje. A po 13. minutě tu už vidíme pofarmené všetky ty steky. Jako gladiátory ještě nestihli jakoby využít ani jeden poriadny tučný primal split. Mají tam od Ace'a vychytaný jakoby ten early game celku dobré. Ale teraz přece len, keď sa rozhodli z viac do takého toho supporty u chlapca. Pekne si diráčio. Ale našel na vrchu solo kill. Toto je presne tá akoby veľká výhoda diráče oproti ostatným keríčkam na celom svete. Tak je to YOLO move spred tier 2. Gladiátor je medzi tým ešte smouknutý na mide a Mar vyzerá, že by tam ale takisto chcel rovno ísť niečo hľadať. No, tým, že tam mal pripravenú minimálne tú cloaku, ani by som sa nečudoval nejakému tomu tučnému, peknému pipu z prvej. Jo, kryt medzi tým pôjde urobiť dokonca nejaké takisto tučné dramy. Tu ale Falconi idú ukázať ten blink timing. Od Malrina sa začína hrať Dota 2 veľmi pekne. Ale Diracio teraz takisto nejakými tými pavúčimi normálne schopnosťami pochopil, že tam jako niečo smrdí. Tam na neho niečo prichádza. Bola tam predsa len akoby trojica hrdinou. Pekne sa vyhol teda tomuto gengu. Teraz je otázka, či tam urobí ten decision ísť do toho trianglu a vráti sa im tam naspäť. Medzi tým sa Falconi ale pôjdu pozrieť očividne na Quinna. Začal teda rovno tým diadémom, pôjde Mantus prvej, Maurin ho tu ale rovno pôjde naskočiť, Tos tam prichádza dozadu, Revič ako follow-up do toho Shackle, ale predsa len tam nemal prísť o nič ten Shackle, pekne to Quinn akurát celé vydodžuje tu, tým pádom môže prísť otočka práve do samotného Maurina, ale cez tie healy, a nemali kluci dosť damage, otočka príde práve do tých panda, tie pandy sa rozplynuli, pandy sú fuč, armáda pandy hotová, do toho predsa len bude skitter, ešte spolu s Amarom fungovať úplne dokonale, presne teraz Falco nechápali, čo si môžu dovoliť, Maurin tam teraz pôjde prichádzať ešte na to druhé kolo, pripraví, na Meveričku úplne jednoducho, ešte ju tam kluci slovnú, aby to bolo easy peasy, aby Amar sobral ešte ten kill, aby mal ten stagík. Ne, tak to teraz zobere kryt. Ešte sa tam snaží Celery vyportiť. Tesne sa mu to teda ako podarilo. Použiaľ ale znova gladiátorom absolútne nefunguje. Teraz ale vôbec, ale vôbec. Ten chain lineup. Znovu sa vedere stalo niečo podobné, aké tu teraz. Aspoň Diracio celú tú dobu farmil, celú dobu rozťahuje ešte minimálne na vrchu s takým tým split pushovaním, s takými tými fantazmami a podobnými vecami. A tu ale je problém, že Amar sa tam môže proste natlačiť hoci kde. Jo, uvidíme, koľko stečíkov sa mu podarí túto hru akoby pekne na tom Tidovi ako nahnať. Jo, nakoniec predsa len akurát nejaké tie trade tam zatiaľ svietia ako k tomu. Jo, medzi tým ale po 15. minúte
jo, za chvilku tam na Krytovi budou úplně celé ty dramy. Ta Vinda na support, všetci víme, že postupem času tam minimálně taky ty Focus Fire Omega určitě a i nějaký damáž přijde. Tu potřebují gladiátory mít zase nějaké to poriadně nezastavitelné tempo, ale vyzerá, že právě na skytera to půjdu na vrchu zkusit spolu s tím Spirit Veslom by to malo stačit. Přijde tam ještě od Tofu až a ten bonusový damáž Oliver nakonec spadne. Ej, se ale půjde chaseovat minimálně Amar ještě dozadu, nemá tam ale žádný anchor tentokrát. No a po 16. minutě velmi pěkný punish, který tu vymyslel Ace spolu s Tofuášem. Táto dvojica, která by mohla teda ještě udržet Gaming Gladiátorov pěkně krásně v upper bracketě. Jednaká gold lead je stále u této rýchlej evropské skvadry. A mezi tím přece jen treba počítat s tím, že i keď Jaury teda budu mať aj na tom Tideovi, je tam ta Enčka, kterou jsme tam viděli aj naposledy, Diráčio znova, půjde zkusit sneakinga dole, tam takisto aj Tofu až, toto by nemala ta Enčka ani zďaleka prežiť, burst damage je tu, overprotective vyspy tam sneakinga sice healujú, jsou trojkové, má dokonca semeno, ale toto nemůže prežiť, ne, už jsem si myslel. Diráčio zase teda zoberete další kol, tentokrát tam musel mať ještě Tofu Asha na pomoc. Ale před 17. minutou one by one. Pekné pick-offy, tu gladiátorom minimálně teda získávají věci a popravdě je to právě Diráčio, který tam teda stvorí. Jo, fakt jako reálně ty pick-offy. Orchida mu dokonce letí tiež, tu po 17. minutě to může být velmi dobrý punish aj na toho Tonska, kludně aj na tu jako skiterovskou gyrošku predsa len, alebo či by tam jako rychle, že zabili predsa len jako tu enčku pred healom, by se to tiež hodilo. Proti tomu Tideovi to není úplně jako tak reliable, povedzme. Hlavně už ten cooldown na dvojkový revič je tam. Jo, na Amarovi tam sice ještě nemáme, povedzme, dokončené úplně nějaké velké pipy. No, vyzerá, že teraz ale vidia Falconi pod Visionom Quinna. Netuší, že jsou tam Falconi smouknutý vedla něho. Maorim potřebuje ale vychytat ten jump, připravil toto som. Jo, ten revič ani nebudu dávat. Amar to naznačil a povedal si. Aha, na Quinna Kelehena. Načo? Poda, ušetrené a budu to mít takisto teda tým potom toto spodného fightu, Oliver tam teraz přijde zachránit a akurát možno tu vežu, tam celá armáda se ale otočila do něho, ta je dohealovaná úplně do full, Oliver tam vymazaný len tými iluskami, Anton neskutočně zničil na naše slovenské carry, teraz ale musí přijít otočka do Maorina, ten lifestyle mu tam popravdě funguje celku dobré, ale tu už zostává viac menej opustený a Mar tam přijde ještě spohealovat tu, ale Diráčio fakt nedává vůbec málo, než tam ničí 1v3 Antona, tu musí Falconovci zastavit, to som by to mohlo prís, armlet toggle pokračovat nebude. Sneaking ale mezi tím ještě otravuje vzadu, ten ví, že si tam ještě může dovolovat ten burst damage, tam přece jen jako by přicházel většinou od Diráčia a Maorin přijde s Tosom. Další jeden Tiny Airlines, za to Puhaš ale momentálně ještě nemali damage. Quinn tam nakonec Maorina teda pěkně popanišuje, toho tam úplně nečekali, ale tu ostal Revič. Amar si zobere rovno aspoň ten jeden kill, zabil tam vedené většinu ještě té armády. Quinn tu rozmýšlel, že by to išlo na nějaké to druhé kolo, tam ještě ten Brewmaster má přece jen nějaké ty poriadné ultimátky Celery. Je tam nakonec akurát bude chcet odkráčet preč, Amar si myslí, že je nezničitelný, ale tu už prichádza aj Oliver na to druhé kolo, tam stihol jedenkrát umrieť a vrátiť sa do fajtu, prichádza tu ale druhé, nejaké poriadne skiterony, damagerony. Quinn vydodžoval akurát tu samotnú raketku, jeden astral step mu tá ostáva. Dohilované ale budú vedené obidve tie skvadry, gladiátorom ostáva ten väčší cooldown, čo sa týka primal splitu, ale nakoniec si kluci akurát zamávali a rozišli sa v miery. Amar absolutně jako no shame si tam nabíhá, jako keby se nechumelilo do nich a je fakt jako vidět, že větša si může dovolit chlapec, jako ne, že ne. Před 20. minutou. Jo, teda gladiátory, aj keď tam jim tam svítí ten dvojtisícový lead, vedia, že tam teraz nebude ten raváš. Tu půjdu Falconovci zkusit prekvapit, chceli tam někoho momentálně možno nájsť. Je pred, alebo pri tom je vyžne. Možno tam zahliadli akorát pohyb Diráči a ten bude ten target. Ojojoj, Anton, nádený a vyčmuchaný. Rovno to vedbere bolo ešte v tom timingu, že tam môžu Falconovci ísť ukradnúť toho Tormentra. Oni tam môžu počkať tie 3 sekundy, ísť to vyrúbať, sami sa nevedia rozhodnúť, ale áno, bude to ten decision. Gladiátori absolútne s tým nemajú čo spraviť. Easy peasy, Team Falcons. Zobrali zrazu carry, proste carry CKčko a k tomu krytou shard. A prichádzajú dánske vetry. Toto tu bude začínať fúkať, ale počkaj, on si kúpil ten svoj shard, ne? On zostal presne ten
Clown Fiesta moment. On si kúpil šár, ktorým už bol na ceste v kurírovi, ale medzi tým ho dostal. Takže on to teraz musí predať iba za polovicu goldov a je mu to tam useless. OS Frog je tu. Už tu ale uvidíme rovno tie vetry v boji. Skúsil to tam teraz pekne nájsť akurát tofu, bohužiaľ netrafí ani ten snipe. Ace tu pôjde skúsiť ešte niečo vysnipeť dozadu, ale bohužiaľ ani kek, ani nič trapené nebude. Môže sa tam nakryta teda akurát divá, ten mu tam dokonca ešte zobere tie lotusy. Dobre, nakoniec si to vytradovali 2 ku 2. To je férové. Boj ale. Nepríjemný trošku moment pre krytá. Trošku ako vejsnutých zo pár goldov, dajme tomu. A v tom kurírovi proste teraz fakt ako za chvíľku môže ten shard predať akurát a jo, pôjde tam pokúpiť možno nejaké tie ako neskôr tranquily, možno tie upgradenuté akoby boty na tie dramy, keď to potom minie celé. Nie je to samozrejme úplne záležitosť, ktorú by chceli. Každopádne po 21. minúte už tam Skitter hitol aj ten Aghanim timing. Jo, takže po 21. minúte už tam myslím, že má ten Falcon Blade kryty a k tomu proste rovno ten agáč. Teraz samozrejme pôjde nejaká ta cesta k BKB, Malin, ale nám ide teraz, našiel pekne Quinna, zase tam príde k tomu Revič, Impetusy prídu tiež, Quinna ale nakoniec ešte prežije, ten Hand of God ho udržal pri živote. Pekný healing power ukazujú gladiátory. A zase tu skúšajú kluci Revič, ale tentokrát tam hlavne nemali gyrošku, nemali tam úplne ten follow-up a otočka, očividne príde do sneaking a ten si stihol popnúť akurát tie healy, ale tu je burst damage dostatočný. Diráčio ukazuje fakt neskutočnú explozívnu silu, medzi tým dokonca úplne celá pipa dokončená na Aceovi, ten teamfight by pre gladiátorov teraz mohol byť absolútne nezastaviteľný. Diráčio sa dokonca ešte ide vysrať na nejaké to early BKB. Jo, tu ale Falconi začínajú mať podľa mňa veľký tempo problém, už začína byť cítiť a smrdeť, že nejaké tie revidže, aké tam teraz akoby skúsia využiť na Quinna, ešte to nevíde, ten si z Mantov akurát odíde preč do ďalšieho fightu, dokonca tam bude mať ešte ten regen. Jo, museli na to povedme dať to Hand of God Erony. Ale gladiátori môžu hrať ďalej, oveľa aktivnejšiu dotu. To, k čomu sa nedostali naposledy, to, k čomu ich nepustili naposledy Team Falcons. Tentokrát sa im to darí, tentokrát si môžu ísť aj po toho Early Rosha a pravdepodobne s tým Falcony nebudú mať úplne moc čo urobiť, budú to musieť ako nechať proste prejsť. Medzi tým tam Solary drží tú Damage Auru, Attack Speed Auru, Magic Resistance Auru a Armor Auru, by the way. Jo, do toho samozrejme treba počítať ešte s tými itemami tam, ale ten 5 man je proste momentálne nezničiteľný. Tam Skitter aj naposledy akoby ešte stále s tými itemami, on tam vyhodí celý Flakanon, Účko, Baráž. No proste tam príde jeden Hand of God a Gravesky a všetko je to dohýlované. Nikto nedostal ani damage a tá gyroška proste potrebuje oveľa viac. Jo, práve preto je to tempo carry, ktoré potrebuje, aby tam mohli rúbať ďalej. Hlavne keď sa dostali teraz gladiátori do zóny, kde už ten Toncek nemôže len tak vypínať supportov, ako si ako zamane. Jo, ani toho Chena tam ako nevypne len tak, tá veverička je možno ten najviac lukratívny target. Quinna tam párkrát skúšajú tiež, ale iba s tými stadajtemi, čo je momentálne tam Manta z prvej, to celku stačí. Ale Falconi, idú skúsiť možno prekvapiť akurát Ace na vrchu, Maurin bude mať čas možno vyťahnuť ten toz, ne, nakoniec to nepôjde ani skúsiť. Ace tam vyťahuje akurát tú pipu, zozadu prichádza akurát Tofu, pôjde pripraviť Maurina do problémov. Dánske vetry mu pomohli, aby skúsil odísť, skúsiť dokonca ešte odportiť, chlapec ušatý, pekne toto pochopil, odportí pre. Dokonca dvojica tam odportila preč, no a akurát sneaking tu chudák ostane. Pôjde zdržovať. Uvidíme, koľko sekúnd sa mu tu podarí prežiť. Je pravda, že tie vymaxované healy už ako celku štípu, ale finally to prišlo. Diráčio znova teda bude mať lázit, aj keď Enčka kričí, že to nie je fér. Gladiátori môžu ďalej teda budovať to tempíčko s tým prvým Aegis powerplayom. Tu sme možno teda mali vidieť nejaký replay alebo niečo a máme ho tu. Uvidíme tie sneakingové overprotective vyspy, ako to tam healuje a healuje a healuje a healuje. Ale aj tak to úplne nestačí na to, aby ho predsa len ako dokázali, alebo nedokázali rozsekať. Ja sa ale vrátime pre tú 25. minútu samotnú. Samozrejme, že Quinn pôjde rovno do druhého itemu toho Aghanimu tentokrát. Jo, a teraz je ako dôležitý pre Falconov taký ten ukludňovací možno BKB timing síce na Giro. Teraz ale k tomu je problém ten, že oni ani nestačia na damáž. Teraz tá Chen proste army funguje dokonale, ako minule to nestačilo. Quinn sa medzi tým dokonca ešte dobre zodpovedne posunie dole, aby tam nenechal ani tú waveu len tak umrieť pod vežou. Jo, a zrazu žiadny ako super signifikantný Revič tu úplne nebol. Z Oliver sa tu akoby prechádza na tej druhej strane mapy, vyzerá, že možno bude chcieť akurát katovať tú waveu, ne, nakoniec sa tu akurát schováva a odportí ako totálny pán. Tam úplne juggloval, ty vole, kde chcem ísť, kde nebudem vidieť. A nakoniec sa teda zbavil nejakých tých agresívnych pokusov.
Pekne od Olivera je vidieť, že je doma v lesíkoch a že v prírode. Tam sa pohybuje možno rád. No, otázka je ale, či sa tu dostane do nejakého jakoby beast modu, pretože Diracio je skôr ten beast, teraz tam tesne. Sneakinga nestihol úplne setupnúť, ten si vybral tú správnu stranu. No, tu ale bude muset prísť nejaký obrovský raváž, pretože aj keď sme v tom line-upe, tak sme teda počítali, že by tam Amar mal byť ten nezničiteľný tight. No, skôr akoby je otázka, ako budú prežívať ostatní. Zase nejaký nenápadný pokus s iluskami akurát na sneaking a tento zase pôjde spokojne teraz vyžrať len s tými healmi. Diracio ale nechce ísť nikde, chcel by tam udržať pri živote, samozrejme aj ten samotný katapult, ten už tam ale bude padať, zostane tam ešte tá jedna atak speed aura, drží tam ešte salary a všetko ďalšie. Zastunovanie teraz Amara čisto, aby tam nemohol dávať tie anchory, len aby to nemohol zdržovať. Vežička medzi tým teda dostala akurát za tretinu, no ale pušík ešte podľa mňa od gladiátorov bude pokračovať, ešte majú stále 2 minúty Aegisu. Ja myslím, že ASIC, tam ide ešte Crimson Guard, ak som videl správne. Jako, jakmile sa dostane ku Crimson Guard, okej, už má Crimson Guard. Tam reálne tá gyroška od Olivera ich bude škrapkať. Normálne na vajách ich tam bude proste škrabať rovno od spodku. Príjemné, to podľa mňa pre nich bude celku dosť. Myslím si, že teraz je tam akoby reálne väčší healing power na Chenovi, ako je tam damage output na Oliverovi. No samozrejme, že potom neskôr s nejakými povedme veľčími krytami, jo, ako keď to spočítame s nejakými tými revidžami, tak by tam ako niečo mohlo prísť. Ale gladiátori to majú teraz rozohrané, no tak 10 krát lepšie ako Game 1. Tá už bola vedbere v tejto dobe rozhodnutá pre Falconov pomaly a tentokrát sme v dobe, kde 4000 gold lead je možno len začiatok. Oliver vychytaný tentokrát na vrchu, predtým sa v lesoch pohyboval dobre. Tentokrát ho ale nájde Quinn spolu s Tofuášom. Akurát sa tam s tým pohrajú. Ešte nenápadný Hand of God, tam nám ide očividne ale iný fight. Pôjdu akurát teda robiť Amarovci, tam našli teda akurát Celeryho, ale medzi tým Skitter je ten hlavný, ktorý na vrchu nemá čo. Nemá jak prežiť. No, dokonca ešte ten jump nám ide na Celeryho ani nevyšiel. Jo, tam padne nakoniec ešte crit, celá tá falklonská skvadra proste umiera, left and right, dokonalý aceov stun, ešte s tým účkom, Diracio, tam ale pôjde rozsekať všetkých, bez problémov, tu gaming gladiátory idú rozsekať možno túto hru ešte niekde pre to 30 minútov vedbere zamedzi tomu, aby tu falkoni rozhodli 2-0 a rovno na všetkých pekne krásne dostali do rozhodujúcej hry číslo 3. Toto sú gaming gladiátory, dámy a páni, tí sa toho báť nebudú, tu na dvoch stranách uvidíme síce ešte ten replay, ako sa tam Oliverovi teda nepodarilo úplne prežiť. On nemá predsa len žiadne veľké BKB timingy, Falconi medzi tým skúsili na mid naskočiť na Chena a ani toho neboli schopní zabiť. Jo, tu zrazu Falconi sa snažia robiť nejaké tie YOLO moves po mape, je vidieť, že sú momentálne neúplne disconnected, ale proste oni nemajú akoby s týmto úplne veľkým čo urobiť. Diracio je pre nich moc tučný. Orchida nenápadne len na Mara, aby ho tam trochu zdržali. Maorin to skúsi zase nejaké nenápadné tosy. Tentokrát už tam má to BKB, ale tam nedáva do tých aur žiadny damage. Jo, Ace tam takisto ešte nedostal ani jeden jediný damage. Otočka príde práve do Sneakinga, ten ešte tentokrát bude schopný prežiť. Tentokrát tam možno už nebudú chýbať úplne tie aury, toto je možno príležitosť, aby tam Amar konečne vyťahol ten ramáš. No, pripravili si tam Hanschorom akurát tú dvojicu. No, Tofu, ale dohealovaný, absolútne dofu. Proste tam nedostávajú gladiátory damage, všetko to majú dohealované. Jediný, kto umiera je len a len Team Falcons. A Diracio vyzerá, že pôjde na druhé kolo Oliverovi, tam teraz prišlo to BKB. Teraz tam prichádza práve ten Revič, teraz je ten čas, tam Oliver môže niečo rozsekať, ale ten damage na momentálne ani nestačí. Gladiátori ešte využijú tie dánske vetry a oprdia celý Team Falcons a ešte pred 30 minútou je to dokončené. GG je tam a máme pekne túto upper bracket sériu dorovnanú na 1-1. Gladiátori sa tu podľa mňa konečne budú cítiť na spätom svojom švungu. Potvrdili si, že ten Chen lineup vedia zahrať absolútne dokonale a možno jedný z najlepších na svete. Prvú hru im to teda úplne nevyšlo, potom si tam dali nejaké tie adjustments, ktoré očividne boli správne odhadnuté. Falconi tam takisto vymenili iba zo pár článkov, ale vyzerá, že gladiátori mali pekný grasp na to, ako to bude celé vyzerať. Tu si myslím, že už Chen pristane možno aj v banoch, možno sa nám to celé zmení, akurát nejaký ten toncek tam takisto nebude. Quinn tu vyzerá akože, my sme hrali nejakú hru, easy peasy. Uvidíme, či to ale tak bude vyzerať, samozrejme aj tú tretiu rozhodujúcu hru. Tu sa predsa len hrá o tú top trojku a ja dúfam, že si to všetci do jedného teda užívate pekne doma tiež. Je vás tu dokonca 463 ľudí. Budem veľce rád, keď mi teraz momentálne zamávate, aby som teda zistil, kto je tu s tou nádhernou prdelkou v čete. Ja viem, že to ti všetci, čo pozerajú predsa len nejakú Dotu dvojku, sú dosť nároční diváci, nesleduje to úplne každý. Sme tu menšina, ale sme predsa len akoby tá vyvolená menšina.
ktorá má rada ten najkomplexnejší e-sport. A preto sme v ňom doma. Uvidíme sa za chvíľku na Game Free. Chlapci moji a ženy moje tiež.
Aj. Ladies and gentlemen, vítam vás tu pekne krásne o rozhodujúcej hre číslo 3 a bude to Huskar pre Amara na offlinku. Amara, nebudu hrať akoby proti tomu Embrovi, toho Amarovo Embra. Tam rovno strejda, bo nechajú na tej ovke. A okej, no, tu jako Falconovci sa s tým teda očividne štvať nebudú. Úplne sa mi extrémne páči, ako sa toto celá séria proste rozrásla. A ako je vidieť, ako sa posúvajú tie týmy proste tým draftom a v čom jakoby počítajú, že boli tie chyby. Tentokrát ale za mňa majú Falconi úplne brutálny line-up. Majú tam toho Kerry, Svena pre Olivera, do toho support duo, ktoré predsa len Jackiro Hudvinková dokáže urobiť vieci. Je to tretie rozhodujúce hry, väčšinou nebývajú žiadne 20 minútovky, väčšinou tieto dva týmy teda si to budú chcete vysvetľovať úplne naplno, aj keď je to znova nejaký poriadny tučný Chen lineup. Tentokrát to bude trošku iné, tentokrát uvidíme offlaneového Huskara, dámy a páni. Jo, a Mario nám tu predsa na tomto turnaju už predvedol nejakých tých offlaneových slarkov celku reliably. Jo, iné zbranie, aj keď mu to už celku často kluci banujú, tentokrát to bude ten Huskyč, ktorý reálne na offlinke sam teda akoby tam nenachádza skoro vôbec, musím povedať, ale well, Amar, pre ňo je to úplne domáci hrdina ešte z dávnych časov, kde ho vedený bol pomaly objavený, ešte z časov Creepwave, potom OG. No boj. To ale neviem, čo si myslíte teda momentálne vy chat, dajte mi tam teda vedieť, ako si myslíte, že dopadne táto hra číslo 3. Dúfam, že ste všetci teda krásne a dokonale usadení. Dúfam, že máte komfort doma na to, aby ste mohli teda minimálne svoje srdce možno teraz pekne odovzdať trošku Skitterovi. No uvidíme, či teda nejaká tá slovenská vlajka zasvietí už v celej top trojke. Po tejto jednej hre sa to rozhodne, jeden z týchto dvoch tímov pôjde dole do lower bracketu, na ten druhý, ten bude pekne krásne vo výšinách relaxovať. Z tých výšin sa ideme teda ale rovno tuto presunúť a premostiť in-game. Ideme sa pozrieť na to, čo nám teda tieto dva veľkotýmy idú ukázať tej tretej rozhodujúcej hre. Preto to som vravel, že to bude match of the day. Tieto dva týmy si majú čo vysvetliť a je vidieť, že Falconi sa tam predsa len akoby od toho group stageu teda posunuli, žiadne 2-0 teda od Gladiátorov sa ani zďaleka teda úplne nekonajú a popravde ja si ani nepamätám, kedy Oliver naposledy prehral na Svenovi. Ja, máme tam samozrejme Fantasmagóriu, k tomu nejakého toho satyra, Barel, akorát pripravený ako facer pre toho Brewmastera, klasický Ricochet, ten Lil Shredder upgradenutý, efektívnejšie tie slide-offistíky, není tam úplne Chain Gang teda. No a do toho Liquid Frost na druhej strane, klasický Wrath of God, do toho Primal akurát viadbenej s tým ako väčším AOEčkom, no a do toho teda očividne Slow navíc, klasické odrážanie od stromov, takže tu viac menej žiadne ako neštandardné záležitosti sa tu teda úplne nekonajú, ale vyzerá to, že Falconi to pôjdu úplne otočiť. Oni pôjdu Amara poslať možno na mid. Tam pôjde laniť proti Quinnovi, kde tá linka jednoznačne by mala byť predsa len ako jednoznačne pre toho pána menom Huskar. Diráčio dole takisto v problémoch, pomôže mu tam bonusovým armorom akurát trochu Stellary, ale už tam dostáva dinosaurie rozdúpanie na ksekt. Diráčio padá, Sneaking zobral ten kill, myslím, že práve tým Bloodgranátom prišiel ten posledný tik. A Falconovci rovno to začínajú dobre. Takisto tam Sneaking prišiel ešte hlavne vyblokovať tú linku. Tým pádom sa to celé stretne dole pod vežou, celé sa to bude posúvať a fakt tu bude hrať Maurin offlaneového proste Primal Beasta. Bude vidieť, že Falconovci idú ukázať v roku 2024 nejaký úplný lane switch, ale viac menej aj roll switch k tomu. Jo, Amar si proste fakt pôjde zahrať mid proti Quinnovi. A teraz uvidíme, či to Falconovcom fakt ako in the end bude vyhovovať a bude to ten správny decision, alebo tam Quinn zvládne Amara nejak na tej midovej linke ulejniť. Zatiaľ 4-2, prvá dobrá linka, väčšinou sa to teda vedmene komplikuje až od nejakého toho levelu 2-3, kde potom už by Amar mohol vyhnať Quinna preč. Zatiaľ tam ale ten dominant úplne plne fungovať nebude, Amar konečne teraz s tou dvojkou môže začať ohlodávať Quinna. Nefunguje ale vedmene ten matchup úplne tak ako kedysi, aj keď stále je to Huskar favorite. Tak pre Quinna teraz ešte s nejakými tými bonusovými slide of his damage-ami, jo, nejakým tým searing, jakoby tým flame guardom jako vstavaným. Je tam tých možností o niečo viac ako kedysi. Ten matchup podľa mňa není tak jednoznačný.
Ale otázka, ako sa Falconom fakt vyplatí toho poslať offlanera na mid, poslať midlanera na offlinku. No fakt, ako Amar nedostáva málo z tých slide-ov fistíčkov. Ešte keď tam procnú pekne tie dvojité. Vyzerá, že Kventur rovno pôjde tie slide-ov fisty maxovať čo najskôr, dáva tam Amarovi zabrať, ne, že ne. Nakonec mu tam teda nestihne úplne podenájovať, tentokrát pod tou vežou nič obrovské, Amar so 7 creepami už tam začína doťahovať. Slide of fisty, jak tam dostáva ešte dvojité, pekne Quinn, toto abuzuje, teraz mu ale tie searing chainy nevyšli úplne plne, dostane tu zo 5 stečíčkov. Ale zatiaľ vyzerá, že teda bude A-OK. Zatiaľ si tam dokonca tie creepy ešte pôjde odťahnuť k tej vejme, ani to nebude chcieť riskovať, dokonca nakonec po tú runu ani nepôjde. On potrebuje ako predsa len zabezpečiť toho rangeáka, toho mať ale nebude. Amar sa tu pekne pôjde hrať s tým denájom, Quinn sa pôjde vrátiť, pekne mu tam ukradne Amar. Akurát tú samotnú runu k tomu. Už tu začína ten midový matchup ako začínať pre Quinna trošku ako smrdeť. Je sidelinky by, ale podľa mňa tými silnými supportami mali lepšie mať nachystané Falconovci. Je tam Jakiro a Hudvinková, jeden z dvoch najsilnejších podľa mňa ako supportov na tradovanie v early. Je tam ale na to Fuášovi takisto ešte tá ričočetová pani Babičkovská, takže ono je to celku vyrovnané na tých sidelinkách. Dole sice Saleriu vidíme, čo bude proti Maurinovi vymýšľať. Ten hrá na linke, ktorú možno nie je úplne v bežnej zóne Tofu, ale medzi tým prišiel akurát divovať navrch. Tento krydlený dráček menom Sneaking, ale prežíva. Druhý kill berú Falconovci. A aj si tom síce môže odtiahnuť nejakú tú poriadnu vejbu. Tentokrát ale je to úplne iný, opačný prípad od tej minulej hry. Tentokrát to nie je Gyro. Tentokrát tam není ten limitovaný damage, ten Sven je úplne opačná záležitosť od tohoto celého, aj keď sa tam akoby takisto budú možno akoby musieť predsa len ako vyčkávať, keď to bude nejaký ten midgameový timing, ten Sven má oveľa väčší damage output, ako nejaká tá gyroška tú minulú hru. To bol presne ten najväčší problém, ktorý tam medbene minulé Falcone mali, do toho tam budú mať ešte toho Huskyča navyše, do toho tam budú mať offlaneového pána Malrina. Ja som fakt zvedavý, ako toto bude fungovať. Quinn nám ide s tými 7 stackmi. Už tam vytíkáva na tom ide a možno vytíká úplne. Nakonec vyzerá, že tam teda tesne bude schopný prežiť. No, moc zápeček mu tam teda neostáva, Oliverovi, ale aj tak. Na začiatku tým, že by mal mať ten Sven trošku ako ťažšie sa dostať tým early creepom. Jo, tam ako s tým Svenom, ako by s tým minus damageom, s tým facetom. Jo, zatiaľ ale vyzerá, že s tými 15 creepami Oliver je absolútne A-OK. Hlavne tam zobrali ešte ten kill na tú babičku. Takže si myslím, že ten early game je od Falconov absolútne dokonale zvládaný. Minimálne zatiaľ teda tie 4 minuty. Tu ale crit, možno sa zabudol až moc dlho a táto dvojica už si príde po kill. Aj pre game Gaming Gladiátorskú skvadru. No, nám ide medzi tým teda 18 creepov pre Quinna, popravde nie je žiadny zlý výkon, musím povedať. Už tam teraz prišiel skontrolovať Vision, ale nedal to na tú správnu stranu. Amar tam tú Vardu má na tej druhej strane akurát. Je bohužiaľ no luck pre Quinna. Vždycky keď sa teraz približí, tam akurát dostane na hlavu jednu Burning Spíru za druhou. Nenechá ho tam. Ani vyfarmi toho double creepa. Amar sa tu dokonale bude hrať. Akurát XP tam momentálne Quinn bere. Nefarmi tam ani žiadne veľké kempy. Teraz ale ďalší pokus akurát na sneakinga na vrchu. Tentokrát už ten damage od babičky je celku signifikantný a štípe. Tentokrát si kill dorovnáva. Už berú aj gladiátory, skore teda vyrovnané na 2-2. Urna teda takisto vydinguje, na vrchu teda ďalšia kill probabilita sa o trochu zvyšuje. Crit, medzi tým by rád odtiahol nejakú tú waveu, popri tom by ukradol bounty runu, to sa mu teda podarí, ale oni tu idú prekvapiť akurát mistra Celeryho, ten neočakáva, že tu Maurin príde z ničoho nič, ale už tu pôjde Celeryho rozdupať. Crit tam ale popravde umiera len na tú samotnú waveu, Celery umre ale ako prvý. Anton už tu chce ísť počasovať tú veveričku, tá sa mu ale teraz dokonale schovala akurát za tie stromečky, pekne tam crit akurát chaseuje, ešte to zdrží znova, Diráčio hantí, Diráčio sa snaží hantiť, snaží, Crit sa znova schová na úplného lorda, teraz ale nemá kde schovať a Crit procol. Diráčio zobere kill a Skitter medzi tým ešte punishnutý na vrchu. Ace tam bol schopný očividne punishnuť aj toho Kerry Svena. Na vrchnej strane sa to začína rozbiehať teda pre gladiátorskú skvadru. Dole takisto ako nakoniec to skončilo celku OK tradeom. Tu uvidíme rovno ten replay práve tej Skitterovej smrte, ktorú sme tam predtým nevideli. Čisto to tam bolo iba napušované pod enemy vežou. Jednoducho ho rozbehli, chudák Oliver sa ani nehýbal. A teraz si tam síce pôjde zabezpečiť aspoň ten Lotus. Stále bez tej šestky tam ako nemôžeme úplne počítať, že by s tým Svenom teraz ešte mohol rozdávať nejaké tie poriadne damage jády. Tam ešte bude musieť tikať čas. A boj. 4-3. Gladiátori teda pekne ustáli.
Ten začiatok, ktorý vyzeral, že pre Falconov pôjde jednoznačne. Jo, takisto ani nejaký shutdown na mide sa úplne nekoná, aj keď tam má 39 creepov proti 23. Je vidieť, že ten matchup je jednoznačne na jeho stranu, dokonca tam ešte bude mať teraz ušetrené tie dve bounty runy pre tým. No, Celery ale prichádza na návštevu našeho slovenského princového halušníka. Ace ho tam pôjde setupnúť dokonalá kúky od Tofuáša. Sneaking sa tu rozplieva len na ten minus armor a ešte prišne Diracio, aby toho nebolo málo. Priťahne si tu takisto Skytera, nechal si tam ešte obidva tie spely, nemusel to na toho Jackyra ani dávať. A vyzerá, že tento rotation od Diracia zabezpečí double kill. Absolutne dokonalý gate movement. A Mar medzi tým tam skúsi teda trochu nahlodať aspoň Kvena, ale s tou šestkou už tam má predsa len možnosti, už tam není úplne tak jednoducho susceptible. A za mňa tu jednoducho proste zvládajú. Gladiátori momentálne tých prvých 7 minút proti nejakému Huskarovi, čo má byť cheese pick. Nie, zatiaľ ten cheese úplne plne poznať. Tu vidíme tú rotáciu, kde teraz tam Diracio spolu so Stellarym už prerotovali. Stellary už tam bol nasťahovaný. Tu príde Diracio spoza tej veže. Sneakingovi nedáva žiadny spell. Všetko si nechá na Skytera. No, ale všetko to začala akurát tá dokonalá kúky od Tofu aj Ace, ktorý sa tam pozicoval a úplne čakal, kedy to dostane. Maurin medzi tým našiel síce dole Celeryho, nenehal ho samozrejme odportiť tou bránou, pôjde si zobrať s tým túto hru offlaneovým primlom. No, niečo veľké. Na vrchu ale ostal teda Diracio s Aceom a pôjdu si po sneakinga pravdepodobne úplne zdarma. Ice Peta nebude teda trafená ani na jedného z nich. No, vyzerá, že na vrchnej strane už sa to celé rozbilo pre Falconov. Tam sa podľa mňa Oliver absolútne už ukazovať nemôže, môže farmiť teda nejaký ten lesík, ale predsa len s Venom zatiaľ to není úplne ono, ešte tam nemá dokonca dingnutú ani tú šestku. Jo, akože Diracio, teraz sa našťastie vyhol tomu Ogrovi, teraz tu nájde ešte ten jeden vystekovaný kempíček. Neviem, ako dlho sa teda podarí to celé ufarmákovať. Dobrá práca dole ešte od Celeryho, ten tu odťahuje akurát Vejvej so žaluďom. Už sa ale o to pripravil teda pekne kryt. Žiadne otravovanie teda s Harpiou. Už tu nebude pososávať chlapcov. A po 8 minúte rovno zabezpečená teda aj tier jednotka. Popravde bez žiadneho veľkého komitmentu. Celery už si tam zoberie jedného Petra Žaluda na bonus. No a pred 9 minútou je tam akoby ten základ Vanda, Fejska, Soaring. To, čo by sme akoby chceli vidieť na tom Primelovi Vidligame, aby tu mohli kľúci behať. Jo, Amar už tam má samozrejme tú základnú armletičku, nejaký ten neutral item tam príde. Už sa tam pôjde postarať rovno ten pripravený stečík. Nepodarilo sa ale podľa mňa týto Falconom urobiť taký ten element toho, že by zahlodali úplne ten gameplay Kvina. Jo, ten je predsa len celku ako Ember, Enjoyer a Expert. A zopárkrát už samozrejme proti tomu Huskarovi už hral. A tu ako je vidieť, že zatiaľ akoby na tom 3100 netvorte, ako samozrejme, že je behind. Ale nie je to zas tak ako nehrateľná záležitosť. No, Tofu až už príde takisto Olivera na vrchu, akurát teda pekne pohľada. Ten tam konečne dingol aspoň šestku, aby tam mal to GCTR. Je vidieť, že tu Ace, ale možno svrbí prst. Má vymaxované to Cinderbrew, to DPS, tam fakt ako nebude malé. Kryt nakoniec, ale teraz sa presúva akurát na ten mid, tam vyzerá, že gladiátori budú chcieť rovno ísť na nejaký poriadny pušík. Pred 10 minútou toto už je sila toho Chena. Môže kryt to skúsiť teraz ako zastaviť, ale momentálne vidlíme, že ľudia ešte nerobia úplne toľko, koľko by chcel kryt. Glyph to tam teda na chvíľku spomali tiež. Amar ale zatiaľ teda očividne nemá záujem o nič, čo tam bude farmiť akurát nejaké tie poriadne ancient stacky. Teraz sa tam môže prísť pozrieť, lebo pravde uvidíme, čo s tými low HPčkami Amar schopný bude. Ako je tam doskočil, ale nedoskočil úplne dobre. A Ace bude ten target, pekná kúky na to, aby to bolo teda celé prerušené, ale aj tak tam stihol. Tentokrát hodí ten primal split. Otočka príde práve teda proti Falconom, poletí si tam trošku Amar, teraz pekne krásne vo vzduchu. Ale vyhnali nakoniec Falconi gladiátorov z tohoto pušu. Dokonca je celkom ako zaujímavé, že oni držia 1k gold lead. Na to, že tam Diracio ako by teraz rotoval tie posledné minuty úplne dokonale, že tam má viac priestoru ako ten Sven. Ne, vyzerá, že Falconi vedia, čo robia. Ja, udržali tým pádom aj tú midovú väžu, medzi tým si tam Amar stihol, ako by už pofarmiť tie stacky znovu, tam pôjde farmiť akurát ten triangle na pána. Ja, Oliver medzi tým takisto, sice až za 400, tá povedme bude nejaká tá matneska, už niekde pred 2 minútami by to možno alebo minútou chcel dávno mať, ale stále, teraz sa mu začína ten farm speed. Maurineček ale, našiel tam Tofuáša, ten sa na chvíľku schoval na klif, ale bohužel. Ani cosplay na Artura Babájeva mu nebude teda stačiť. Priestor síce vytvorený na to, aby to mohol Kvin teda spolu s tou Celeryho armádou dočútať teda tú tier jednotku. No, Falconovcom ale vychádzajú popravde tieto agresívne moves. Dokonca Maurin má goldy na to, aby kúpil blinku v 11. na Primelovi.
To už je ale timing, ktorý by mohol gladiátorov dosť intenzívne prekvapiť, ty predsa len ako by tam sa spoliehajú, že Kvina nepôjde úplne tak jednoducho chytiť, jo? Že kým tam ako niekto naťahne nejaké tie pušveky, ice pety, svenstuny, väčšinou ten Ember môže jednoducho odskočiť. Jo, ale zrazu s Blinkou na Primelovi už by to mohlo prísť o niečo jednoduchšie. Vyzerá, že dokonca Smokom tam teraz gladiátory budú chcieť skúšať nejaké moves. Nemajú tam síce úplne pripravenú teraz nejakú tú veľkú Primal Splitterony. Majú tam ale Smoke na trojici. Kryt tam medzi tým akurát na mide skontroloval Vision tiež. Takisto si pôjdu dať ale Smoke aj Falconi. Nakonec tam ale narazia kluci akurát do seba. Stellary bude ten prvý. Maurin odharuje rovno tú Blinku. Vybral si práve toho Chena, ktorý bude target, ktorý bude instantne vypnutý. Teraz tam ale nedal Kevin úplne málo vzadu. No, druhý target by mal byť práve on, ale ten Blink Engage, ak nepríde na toho Embra, ten by mohol mať priestor. Diracio vyzerá, že to tu chce ešte otočiť do nich, Mortimerské si tam prikladajú tiež, na Amara prikladá ten Burst, ale ten stihol ešte hodí ten Disarm, ešte prežíva, ešte tam prikladá ten Snipe Tofu nakoniec, bol schopný tam Amara snipenúť vzadu, padá tam dokonca aj Sneaking, tento fight nevyzerá pre Falconov teda vôbec dobre, pokračuje sa ešte na Marina, tak Kuky si to trapená úplne nebude, ale tam nemá kde ten dinosaur ísť. Pekne to tam kryt ešte na chvíľku zdrží, ale vyzerá, že Diracio nemá problém ešte pokračovať. Slide offisty trafené teda nebudú, ale tu ide Anton pokračovať. Tu je ten stuník, tu je ten follow-up. 4 killy pre Gaming Gladiátorov. Dokonalá rotácia od Antona Antonoviča Antonovitého. A Falconovci dostávajú facku. Dokonalý snipe od Tofuho za mňa, jak tam proste zabil Amara. Se dívajte na tie Mortimer's Kisses. Tu Amar sa udržal pri živote, tam ale potom preorientoval tie Mortimer's Kisses Tofu dozadu. A proste tam nemal ako Amar prežiť. Už ste mysleli, že s dúpaním budú mať dosť na Ace'a, ale velice dobrý decision. Gladiátori absolútne teraz prekvapili Falconov na holičkách, kde ste mysleli, že keď tam na druhej strane možno není nejaký poriadny Primal Split, že tie fighty nepôjdu gladiátori úplne fightiť, že nepôjdu robiť nejaké moves, ale práve tie prekvapenia dostane sa do hlavy. To funguje očividne pre gladiátorov úplne plne. Majú tam síce nejakú tú rýchlu Blinku na Primelovi, ale to znamená, že tam není nejaký rýchly Eternal Shroud, rýchle BKB. Ako môže to fungovať velice dobre ako Initiation. Raz by to mohlo zafungovať minimálne na Celeryho. Maurin už mu to tam pôjde vysvetliť. Tam prichádza, ale ešte tá skvadra, pekný snipe od Kryta. A Maurin chápe, že tam nebude Celery úplne sám. Blížila sa tam tá dvojica predsa len v smoku. Dobrý decision možno od Maurina to tam ako nepreháňať, možno by toho Chena zabil in the end, ale za jeho smrť to nie je úplne worth it. Tento decision by mnohí hráči neurobili, tak je to cit na to, kedy si povedať nie. To ako Dota hráčom často chýba. Pozrite ale na ten move od Falconov. Tí idú v smoku prekvapiť teraz Diracia. Ten si tam akurát postekoval camp, pôjde tam ešte dofarmiť tú jednu campiádu. Dokonale prečítali Diracia teraz. Falconovci a pôjdu ho setupnúť. Hand of God mu na chvíľku pomôže, ale tam je pripravené combo od Sneakinga. Macropire, Icepad, hotovo. Pekný, dôležitý pick-off, ale Mortimerské si prichádzajú zprava. Tofu až takisto pôjde Falconovcom vysvetliť, čo je to teamfight. Tam nebude Sneaking portiť nikde, Maurin ešte bude pekne zakopnutý, naspäť stihol. Ešte síce popnúť pekne krásne nejaký roar, príde mu tam ale ešte stuník navíc. Podarilo sa tam odportiť aspoň Krytovi. Ale aj tak to budú 2 killy za jeden. Kvin ešte medzi tým tu bude pozdravený akurát Amarom. Ale môže ďalej rúbať Kvin! Ten sa snažil robiť moves. No ale move zrobiť nebude. Amar si tu teda zobral kill. Ako na zlatom podnose pripravený. Nádherný decision, tam sa vrme teraz momentálne prerotovať, ale Mr. CCNC raz nemal možno jeden z tých najsilnejších momentov. Quinn, teraz mierny mini choke sa mu tam teda ako nachystal. Každopádne po tej 15. minúte tu uvidíme ten replay, čo sa tam stalo. Kvinátor proste akurát chcel dať Steering Chainy, ale on proste potom nemal na to, aby odišiel. Nemal proste na to, aby odišiel. Sad story pre Kvina. Klikal ako blázen, za 20 goldov dokonca takisto bude mať ten Maelstrom na ceste. Hej, stať si ho tam, ale ide Maori nachystať, Pulverize je tam tiež. Amar prichádza na follow-up, Icepeta tam zatiaľ nebolo, ale teraz prichádza od Sneakinga. Easy peasy last it icepetou, tak sa to hrá v končinách u Sneakingovcov. A pred 16. minútou sa konečne Falconi môžu presunúť aj k tej tier jednotke. Maelstrom by to tam samozrejme mohol začať celku damageovať, začať celku spomalovať. Maurin ale s tou Blinkou to tu ako chce rozbehávať celé. Ten im tu nenechá absolútne priestor, s tou Blinkou tam proste fakt ako engageuje, kde sa len dá.
a fakt jako využívajú Falconovci ten timing čo najviac. Snažia sa získať Skitterovi proste priestor, aby to mohol len klikať na creepy a pozrite sa na ten network. Oliver predtým akoby bol celku pozadu, už má 7700 network, jo, už má ten Echo Saber s madneskou tretkou, celý ten základ je tam, teraz tam bude akurát ten klasický race do BKB, ale my musíme mysleť na to, že tentokrát, jo, aj keď tam kluci budú mať nejaké tie pipy, Crimson Guardy, vieci, proti Giroške to môže fungovať ako velice efektívne. Ten Sven ale príde s tým účkom a na 4 hity tam nejaká armáda padne, ten healing power samozrejme môže byť ako signifikantný tiež, ale ten burst damage sa nedá porovnať. No a pred 17. minútou majú Falconi dokonca už ukoristený aj niečo ako menej ako jednaká gold lead. Jo, Maurin dokonca na tom offlaneovom primelovi je proste top of the network. Jo, spolu s Amariom si tam akoby pekne krásne spoločne zohrievajú tie miesta. Gladiátori tentokrát ale po 17. minúte rovno chcú ísť po toho Early Rusha. Tými aurami by to nemalo trvať úplne takú dlhú dobu, ty radšej tu zase má rovno ten Orchid timing v podobnom čase ako naposledy. Jo, minule to bolo celku podstatné a hlavne teraz takisto aj ten Husker na to môže byť zraniteľný, Skitter na to môže byť zraniteľný, ty supporti môžu byť absolútne free killy. Jo, čo jakoby mohol byť ten veľký faktor. Vyzerá, že Falconi teraz ale nemajú absolútne záujem o to tu možno ako bojovať o nejakých Roshanov, medzi tým si po tej mape akurát berú ďalšie pekné kempy, goldy a odpuše. No a Diracio bude mať na ďalších 5 minút, predsa len ten tučný Aegis. Pre tú gladiátorskú tempo skvadru toto je predsa len dôležitý objektív, ale príde mi, že pre Falconov akoby zase tak obrovský problém to nie je. Sneaking medzi tým tu pôjde dokonca makropajerov, akurát celý ten meč zdržovať. Jo, medzi tým Pipa dostávaná takisto na tom Brewmasterovi, reálne sú gladiátori ready fight. Jo, tí majú všetko to najnutnejšie na tie early mid game fighty. Jo, raz tu čakajú ale gladiátori dole, že tu možno niekto bude chceť outpushovať. Akurát tam kryt, akurát teraz pôjde farmiť kempy, akurát keď odtiaľ odišli gladiátory. Čestne si tam kryt, akurát teda sám bude pofarmovať kempy, kde to pred chvíľkou teda akurát gladiátory prečo skontrolovať, Maurin očividne príde akurát portiť na top. Jo, tam medzi tým bude teda depušovať akurát sneaking, aj keď Falconovci teraz možno budú stále zahnaní do viac defenzívnej pozície. Nevyzerá, že týmto smokom by tu niečo mohli vyčmuchať gladiátory, aj keď Oliver nakoniec tam bude zdržaný akurát Tofuášom, blíži sa tam ešte ostatok akurát vzadu. Skitter by chcel uportiť, ale tu je pripravený Diracio. Bohužel, Oliver nepôjde tentokrát nikde. Prečítanie nakoniec gladiátory mali in the end. On dokonca tam ešte Quinn zabil aj samozrejme toho krytíčka k tomu. No, vyzerá, že Amar by tam chcel ešte Quinna teraz na mide pozdraviť, nie je tam ale Maori, nie je tam nikto, kto by mu ho nejako úplne pripravil. Jo, Amar nakoniec ako nepôjde chasovať nikde, má tam ale už Sange, BKB a Armletu v 19. minúte Amar. Bláznivý Uskarovič, uskarovitého typu. Jo, s backupom je pripravený, do toho Aegisu samozrejme to úplne jednoduché nebude. Má tam ale minimálne teda dispel na to, aby sa ten Orchid nemusel úplne ako vyplatiť plne. Každopádne Ace, zase ide plné aury, zase ide ten Crimson Guard, ktorý samozrejme pomôže proti tomu Svenovi, ktorý stále ešte určite online nie je. Základ je tam, ale aj tá pandička iba s tým Vanguardom, Pipou, Spirit Vesslom s 2300 HPčkami. No je vezmere nebursnutelný target pre Falconovcov ešte teraz. Ten Sven potrebuje toho 100% viac, medzi tým ale bude vychytaný na mide zase Quinn, dokonalá aj spätá od sneakinga, to nachystá možno dostatočne Quinn, tam má ale ešte Remnanta, pekne to zdržal, ale aj tak tam Quinn bohužiaľ vytíka. No, medzi tým ale Skitter očividne príde navštíviť akurát mistra Tofuáša, tomu sa potrebuje akurát pomstiť, urobil dokonca tú blinku. Nebude rašovať úplne to backup, to možno ale nebola úplne tá najlepšia decision, teraz tam ale dostáva od kamaráda aspoň tú pipu. Ej, sa skúsi teda otočiť do nich, ale ten cleave damage od Olivera by mohol byť enough, ne? O, počkať, ten stun tam zdrží ale Diracia, aj späť out sneaking a to zdrží tiež Oliver, ale bude hantený ďalej. Tofu neskutočne s tou Mortimer skysi s ultimátkou, tam devastuje tým Falcons. Ešte teda doportili v dvojici pekne domov, ale aj tak padol Maurin, padol tam Skitter, za Quinna teda úplne dokonalý trade. Viac menej by tu gladiátori vedeli použiť tú starú, dobrú hlášku 2 za 0. A neviem, či teda po 20. minúte teraz Falconi sa z tohoto budú môcť teda úplne plne zobudiť. Zrazu tam svieti 5000-ový goldly, čardu vyfarmili Tofuášovi. The one fluffy unicorn s tou babičkou zatiaľ ako každou tou ultimátkou. To bol ten proste najviac impressive spell, ktorý najviac zničil vždycky Falconov. Jo, tu je ako zatiaľ, Diracio sa tu akoby pekne škrapkal dokonca na hlave, pretože on není ten, ktorý tam momentálne teda tvorí úplne tú najväčšiu damage jádu. Vyzerá, že gladiátori tu ale skúsia s tým Aegisom možno nejaký play ešte pred bázou. Maurin raz preskočil pomaly Diracia.
No, tam čakala jakoby celá ta štvorica, ale bohužel, Maurin nemůže jít úplně po tu vizdomrunu, sám to cítí, chcel to. Ale nebude to absolutně mať, potřebuje Falcon ještě viac času, ten Sven ještě nie je online. Jo, Diráčio tam mal dôvod, prečo právě zobral toho jeho Chaos Knighta do tejto hry. Je celku vykantrovaný, tak nějak trošku, jako jo, není to úplně dokonalá sejká hra, podle mě. No ale prostě tým, že má Diráčio 6-1, jako, on je absolutně doma, ten teda zobral dvě ty vizdomruny, takže vedle debuta vydingovali pomaly dva levely. Kryt mezi tým, narazí tu akurát do toho Fuáša, tyto dvaja position for supporti se stretnou, Kryt se dostane od něho preč, a Toska to tu ale setupne aj tak, a to Fuáš tam nie je sám, Diráčio tu ide tiež rovno pozdraviť, chudá Krytík, dostává výplesk. Aboj. Maj se krásně, Gab. Pojď ještě zakývat sem všetkým, prosím. Čete, zakývajte, Gabči. Nejsem. Jsi tam? Nejsem. Jsem Selena. Ahoj, Gab. Milujem tě moc. Píš mi. Tak jo, chat. Děkujem, že jste mi teda pomohli pěkně takto odprevadit Gábušku. Teraz ale jdeme do toho needy greedy. Ages je za nami. 6300 goldov si dokázali za těch 5 minut ukoristit gaming gladiátory. Hned potom ale Falconi jdu něco zkusit nájsť. Přišli do té backlinky, Maurin tam ale původně nic nenašel, nakonec tam najdu akurát tu Čenármy. Pekný stun, akurát přišel odsky teraz, takže se tam zabít momentálně ty ráči a ten duel, ale možno nevyhrají. Tam sice přijde Pulverize, ale Oliver to bez backala prostě nemá ako prežiť. Oh, všetci jsou dohylovaní, akurát tým Čenom Quinn prežívá. Ty ráči, jak tam vytankoval jako malý chlapcov. Antonovitý! Možno pôjde zhradiť akurát úplne celý tento tým a zhodiť ho do lower bracketu. Quinn bere triple kill. Ember proti jeho možno najväčšiemu sokovi. Jeho upálenému Jánovi Husovi. Huskyčovi samotnému. Diráče už to píše. This is a good opportunity to learn. Oj. Tuto Falconi budou mít podle mě velice velký problém gladiátorov v této forme zastavit. Toto je jejich domácí zóna. Oni většinou uchopí takuto jednu tempiádu. Tak už cesta naspäť neexistuje. Za 300 goldov dokonce bude mít Embrovi a Quinn připravené, či to BKB. A ne gladiátory, možno jakoby se stalo, že by mali mít nějaké ty podjadné damage issues. Ale ty damage issues vyřeší tým, že tam prostě drží a s tím Čenom, s těmi healmi. A i tak. No tam ještě nie je prostě ten Sven zatiaľ na 10 000 netvorte schopný to rozsekať. Tam teraz mal na to priestor, ale prostě nemá jakoby úplně netvor na toto celé. Maurin skúsi teraz minimálně Ace'a pripraviť, ale ten má popravde toľko HPček, že by kluci museli ho zabíjať tak 12 a pol roka. Tam ho nakonec teda vychytali, ale počkat dole, problémoch možno Amar. Orchita rovno pripravená, on nemá na BKB cooldown a Anton mu prišiel dať jednu z pak ruky. Oj, Falconi sa rozplývajú. Jeden za druhým. Maurin môže teda minimálne pokatovať akurát tú waveu, ale tu sa Ace pôjde rovno nasťahovať na ten high ground. Žiadne čakačky a nejaké AGC, nič. Gladiátory idú rovno do plných. Do toho Jackyra by ten push možno nemusel byť úplne tak jednoduchý. Glyph si tu teda Falconi pekne ušetrili. Medzi tým ale pôjdu akurát zabiť Sneaking, akým ten Glyph skončí. To je síce deep dive, ale Sneaking sa rozplýva. Aj späť tu Sioda na dvojicu, ale tam není nikto ďalší. Žiadny follow-up, žiadny punish. Ale pozor, Maurin sa dole presunul, aby tam katol tú ďalšiu waveu. Tam neprichádza creep wave. Za chvilku tam bude ten backdoor protection dobre zahrané. Teraz od Falconov, aj keď na to zaplatil sneaking, follow-up tam neprišiel, ale katli tam všetky tie wavy. No tým pádom gladiátory nemôžu sa úplne túto plne nasťahovať. Kryt sa takisto teraz dobre ešte stihol schovať. No, ale uvidíme, ako gladiátory budú chcieť pokračovať. Majú tu tohoto jedného malého mealy creepa. To je to jediné. No a už je tam pripravený do Redy Ráčio, ten jeden malý creep spôsobil, že môžu puštuť úplne celé tie raxy, Falconovci to nemajú absolútne ako defovať, odťahovanie creepov nefungovalo, pretože jeden malý mealy creep to prežil. Po 25. minúte tu vidíte, čo jeden malý creep dokáže urobiť za impact. A vyzerá, že gladiátory nedajú možno Falconovcov šancu ani na nejaký poriadny comeback, keď som predtým hovoril, že som Oliverovo Svena ešte nevidel prehrať. No toto možno, možno bude tá prvá hra. Ešte to akoby nemusí byť samozrejme žiadne. Žiadne veľké ako rozhodnutie, ale už teraz tých 12 000 goldov je celku tučných. Hra samozrejme končí, až keď padne trón. Kryt medzi tým tu skúsi uportiť tesne pred tým, ako by on našiel to fuáš. Bola instantná atoska, nikde by Kryt nešiel.
Falkonovci si úplne uvedomujú, že teraz musia len a len spomalovať z Makropajer na nikoho. Sneak King proste zabezpečil, že ďalšie Creep Wavy proste už ako nebudú ani zďaleka. Ani musia Falconi teraz reálne získať dosť času, aby Oliver sa mohol reálne zapojiť do hry. Ja, tam on vôbec zatiaľ ako by s tým Svenom 12,5 tisíca netvord, OK. Ten Huskar ale není ani rozbenutý v nejakej úplne nezastaviteľnej zóne. Tie aury od Celeryho zase, Attack Speed aura, Damage aura, Magic Resistance aura. Každý tam má ešte ten Ice Armor. Jo, takže ten Sven sa tam ešte spomaluje sám. Jo, teraz tam Maurin iba naznačil, že tam pôjde. Kryto skúsi spomaliť. Popravde tu Ace nedostáva absolútne žiadny damage, toto je Invincible Panda. Crimson Guard 2800 HP. Diráči už prichádza takisto s takouto poriadou armádou jeho fantasmagorských ilúziek. Nechal si ich tam teraz akoby pekne teda pofarmiť. Každopádne Falconi majú na Oliverovi zatiaľ level 17. Jo, na Maurinovi teda ešte pribudla samozrejme tá Eternal Shroud a vyzerá, že by tam chcel urobiť ešte nejaké tie poriadne aganemy. Tam ako predsa len Diráčiho bez krytov, bez toho lifestealu by mohol byť slabší. Jo, takisto ako break na to, aby tam možno tomu Brewmasterovi ako zamedzili, aby tam ako boli misované tie hity, je tiež podstatná vec. Ale potrebuje podľa mňa ten Sven minimálne jeden veľký fight. Jo, Oliver tam má akoby povedzme to najnutnejšie, ale proste stále proti tomu 15-tisícovému gold leadu to nie je enough ani zďaleka. Jo, 10-24, presne si to Falconovci uvedomujú. Halberda síce už tam akoby nejakú tú dobu svieti aj na Amarovi, jo, ale zrovna proti tomu CKčku, ako s tými luskami, to není zas tak turbo super counter, keď to môže prísť v nejaký clutch moment. Falconovci si podľa mňa uvedomujú, že teraz týmto musia niečo urobiť. Toho prvého Roshana odovzdali a viac menej presne, vtedy prišiel ten decision, ktorý možno nemali robiť. Jo, že za tých 5 minút tam prišiel ten najväčší akoby difference a teraz jo, sa možno rozhodnú, že tam pôjdu k tomu druhému Roshanovi bojovať. Teraz to bude ale do toho 15 tisícového gold deficitu a hlavne Diráčiho doteraz nemal backup. Teraz už mu tam myslím, že letí kurírom. Jemu letí týmto kurírom to BKB? Oh! To si nedoručiť. Kurír je určite od inej firmy ako Česká pošta. Maurin tam ale stihol teraz momentálne naskočiť. No, nájde ich tam akurát pri tom rozpokuse tu, ale musí Oliver teda dávať nejaký ten poriadny damage. Vybere si akurát Diráči a tomu ale momentálne do toho Crimson Guardu nedal ešte nič. Teraz si tam akurát nechal to backupu, Oliver sa tam snaží akurát možno urvať toho Roshana, ale bohužel proti Diráčiovi nemôže nič. Damage neexistuje. Huskyt sa vzadu akurát postaral o to, aby rozdal damage. Damage ale neexistuje ani popravde na tú pandu a Sneakingo. Oni píšu čiči, hotovo 20, nazdar. Team Falcons idú dole do lower bracketu a sú to gaming gladiátori. Oni rozsekávajú nakoniec túto sériu just like that. Vysrali sa reálne na toho Huskara. Normálne z vrchu prišli a reálne tam nakadili z vrchu celú plnú žumpu. Vôbec takéto cheese picky nezafungovali a musím teda pogratulovať, pretože po tej prvej hre vyzeralo, že Falconi to možno zoberú úplne jednoducho. Tá tvrdohlavosť s tým Chenom, ostať pri tej taktike, zobrať to tam trikrát. To bolo nakoniec to, čo robí šampiónov šampiónmi. A momentálne ten prvý krok zvládli lepšie gladiátory. Top 3 zabezpečené pre tento európsky powerhouse. A myslím si, že gaming gladiátory teraz ukázali možno zatiaľ najväčší upset, ktorý sme tu videli. Nebola to síce úplne eliminačná séria. S nikým sa nelúčime, chlapci padajú len do lower bracketu. Ale tam by Falconov možno nikto neočakával. Gaming gladiátori proste s tou nezničiteľnou pandou urobili akurát adjustment zo tej Game 1, trošku poupravili vždycky ten draft a Game 2, Game 3, bohužel. Oh boy. Oh boy. Boom. Čo to je poriadny tučný potlesk pre gaming gladiátorskú skvadru. Pod týmto prešrom ideme vypočuť Quina. Of gaming gladiators who put on quite a show for us, because this mid lane was one of the more fascinating mid lanes I've gotten to see in a while. We'll work from the end to the beginning. So game three, Amar ends up getting sent mid instead of Maurin. What was your reaction when you saw that happen? I mean, the Huskar, you're always a little bit sad when you see it in your melee, but I think it's reasonable they put him mid. He's very, very good at the hero. He's also played like a million mid Huskar games, so I think in terms of his comfort, like, he's just as good as a mid player playing Huskar, so I think it's reasonable for them.
And you are familiar with both ends of that matchup. So you picked Ember, you kind of knew that there was a slight possibility of a Huskar. You guys ended up last banning the Slark, so you thought it was more likely that Amar would be doing something in the offlane. They end up picking Huskar. Where is your reaction like, oh man, I can't believe I'm getting husked as Ember? You're like, it's okay, I saw this coming. I mean, to be honest, I didn't think about it at all. We thought about it a lot the prior game, but game three, I just didn't think about it. I think it's okay. Like, when they saw it, I'm like, okay, that's annoying, but I think our heroes are fine against it, and their draft integrity is, like, maybe a bit off. So it's, like, okay, you know, I'm fine with it. So then has the equation changed as of, like, 7.36? Because Huskar used to be the be-all, end-all against Ember Spirit. You think it's more manageable now, or you're just getting more experience in the matchup? It's a pretty horrific matchup for sure. It's not as bad as it was before. The old Q was better, like early on, and then like I don't know, you burn a little more HP with W, whatever, small crap. But it's horrific. But you know, it's I have teammates. I grieved pretty hard that game, but I got carried. So thank you. Kind of you to say. Okay, so then let's keep working backwards. Then Tiny has been terrorizing the mid lane all tournament long. You guys had no fear against it in game one. Maybe you should have feared it a little bit more. But in game two, your Void Spirit ended up being quite capable against it. Yeah, I think we played against the hero a decent amount in scrims and in officials. We also played against Tiny both games in the group stage against Falcons, so I think it was the, you know, it's a strong hero, but it's the lesser of evils, and I think the other heroes we just would rather ban and give them to Tiny. It's a known quantity. It's also only mid as opposed to a flex, which is nice. So then why do you think it ended up going completely ignored in game three? Because everyone, I imagine, in the audience was on the edge of their seat being like, whoa, I can't believe Tiny's being completely bypassed right now. I think they just lost a little bit of faith in the hero. I mean, it's classic in a best of three, right? Like, you lose to the hero, you don't really want to pick it so much the next game, generally. And I think that was, you know, that's just what happened. They also lost with it against Brew. There's some hard dynamics in that matchup. So I think it's fair. All right, last question. It's the classic. You get to see your upper bracket final matchup, Liquid or Tundra. Do you have a preference between the two? I would like to have the chance to beat Liquid as many times as possible. Just for old time's sake, Quinn, congratulations on making it to top three, and we'll send it back to the studio.